Počúvate rádio Infovojna. Pekné dobré ránko. Nie náhodou hrá táto pieseň a pochopíte, keď ohlasím dnešného hostia, ak ste to ešte nezaregistrovali, či už z Facebooku, alebo zo stránky www.infovojna.sk. Máme 3. apríla roku 2019, je krátko po 9. a začína sa ďalšie dopoludne na Infovojne. Zo štúdia ju vás zdraví Adrián a poďme sa uviesť do obrazu, čo sa nám dialo včera a čo môžeme aj čakať. Rádio Infovojna, prehľad agentúrnych správ. A máme po prezidentských voľbách a už sa nám začínajú rysovať určité koalície a výmysly tých politikov, ktorí vstávajú z hrobov. Iveta Radičová komunikuje s Kiskom, no do parlamentu kandidovať nebude a do žiadnej strany vstupovať nemieni. Diskusia a spolupráca je v oblasti, kde môžem poskytnúť istú vedomosť, expertízu, teda mám na mysli program, povedala. O diskusii s Kiskom hovorí aj Gábor Grendel, Lucia Žitňanská sa ale momentálne nechce stranicky angažovať, ale také mená už padali ako Marek Maďarič alebo Lajčák napríklad, čo sa týka Kisku. Uvidíme. No a takto dramaticky, ale po veľmi zlom hereckom výkone ohlasuje Kiska vraj nadstranický prezident vstup do politiky. Slovensko chce zmenu. Tieto voľby sme vyhrali. Ale hýbaj. Teraz musíme vyhrať parlamentné voľby. Preto založím politickú stranu. Chcem spojiť slušných a ochotných ľudí a zmeniť našu krajinu k lepšiemu. Prezident musí byť nadstranícky a preto všetky ďalšie informácie predstavím až po skončení môjho mandátu 17. júna. Hlídajte sa. Je nás viac. Sadneme si teraz spoločne do stroja času, konkrétne precestujeme do apríla roku 2017, kde najprv pán Kiska sťaby kráľ oznámil očakávanie potomka následníka a potom uviedol nasledujúce. Nebudem zakladať politickú stranu, nebudem kandidovať do parlamentu a pravda, že vôbec neuvažujem o funkcii premiéra. Čo vám slovenský politik sľúbi, to vám naozaj nikto nedá. Ak niektorá sľúbi, že nebude, tak by podľa mňa nemal. Ale sme asi na Slovensku a niekto mu to stále papá, však áno. Aj Macron sa chce stretnúť s Čaputovou a reformovať Európsku úniu, si predstavte. Francúzsky líder píše Čaputovej v kontexte rozbiehajúcej sa kampane pred eurovoľbami a pozývajú do Paríža. Nádeje do nej vkladajú aj európski liberáli a zelení. Nuž, ale v tom progresívnom tábore včera troška sa zvíril prach, pretože Ivan Štefunko skončil. Ako šéf progresívneho Slovenska za predsedu hnutia kandiduje Michal Truban. Voľba bude na sneme 8. mája. Nie sme ochotní spolupracovať za akýchkoľvek podmienok, reaguje Štefunko na vznik novej Kiskovej strany. Kto ho vie, možno nie len tie podivné obchody, či prepojenie na Smer boli dôvodom, aby sa vzdal toho predsedníckého kresla, alebo možno vyskočí v budúcnosti aj niečo iné. Richard Sulík k založeniu Kiskovej novej strany a k prieskumom sa vyjadril takto. S prezidentom Kiskom som dlho nerokoval, ak založí vlastnú stranu a pôjde samostatne, bude to rozbíjanie pravice. Ak sa dajú dokopy progresívne Slovensko spolu a Kisková strana, môže to mať spoločenský zmysel. Takto sa vyjadril. Šéf Slovenskej národnej strany Andrej Danko pripraví návrh zákona o zrušení osobitného odvodu, ktorý presadila jeho strana SNS. Robí tak preto, obetavec náš jeden, aby dokázal, či ceny potravín potom budú klesať. Hovorí, že by sa zákon o osobitnom odvode pre reťazce dal veľmi ľahko opraviť jednou vetou, ktorou by sa osobitnou daňou zaťažili aj slovenské obchodné reťazce. Generálny prokurátor Jaromír Čižnár rozhodol, že Peter Šufliarsky už nebude pracovať na trestnom odbore. Podľa rozhodnutia generálneho prokurátora bude Peter Šufliarsky vzhľadom na odborné skúsenosti zaradený na odbor legislatívy a ústavného práva generálnej prokuratúry, napísala hovorkyňa Andrea Predajňová. A keď sme už pri generálnej prokuratúre, Marian Kočner bude vo veci vraždy Kuciaka prvýkrát ako obvinený vypovedať dnes ráno. Jeho obhajca Marek Para podal voči obvineniu sťažnosť, stanovisko Kočnera však zatiaľ nepovedal. A ešte troška prieskumov k eurovoľbám, aj o tom bude dnes reč. V prvom prieskume vychádza víťazne Smer, tá má 21,5%, strana Mariana Kotlebu je druhá s 12,9%. Podľa prieskumu Fokusu z prvej polovice marca pre katedru politológie Univerzity Komenského
Fideho, bude slovenské zastúpenie v parlamente rozdrobenejšie. A poďme aj do zahraničia. Ukrajina buduje zábrany na hranici s Rumunskom. Dôvodom je rastúci počet pokusov o ilegálne prekročenie hranice. Stavbu zábran obnovila Ukrajina aj na hranici s Ruskom. Ja si myslím, že naozaj sú tu obavy, že na Ukrajinu húfy Rumunov utekajú aj húfy Rusov. Ale zdá sa, že to bude asi opačne. Britská premiérka Theresa Mayová chce Európsku úniu požiadať o ďalší krátky odklad Brexitu. Mayová to oznámila po zasadnutí vlády, ktoré trvalo viac ako 7 hodín. Východisko zo situácie chce hľadať aj prostredníctvom rokovaní s lídrom opozície. Aj za veľkou mlákou sa dejú veci. Trump pochválil členské štáty Severoatlantickej aliancie za vyššie výdavky na obranu. Dodal, že by bol rád, ak by to bolo ešte viacej peniažkov. Vlani na samite Severoatlantickej aliancie Trump hovoril o 4%. No samozrejme, že ich pochválil mopslíkov, keď nakupujú od Spojených štátov. No kto by ich nepochválil? Však áno. No ešte pri Trumpovi ostaneme. V útorok znova pripustil, že uzavrie hranice medzi Spojenými štátmi a Mexikom. Zároveň uviedol, že vidí náznaky zlepšenia v postupe Mexika pri spomaľovaní migračných tokov smerujúcich do USA. Pripustil, že uzavretie hraníc by malo negatívne hospodárske následky, no bezpečnosť je podľa neho dôležitejšia. Venezuelské ústavnodárne zhromaždenie verné prezidentovi Nicolasovi Madurovi v útorok zbavilo imunity opozičného lídra Juana Guaidoa. Hrozí mu tak súd a väzenie za porušenie zákona, pretože nerešpektoval zákaz vycestovať do zahraničia. Jedna zaujímavosť. Myslím, že ženy sa najmä potešia. Vedci objavili elixír mladosti. Sú len krok od toho, aby vyliečili syndrom predčasného starnutia. Myši s istou mutáciou v géne mali podobné symptómy ako ľudia s progériou. Boli menšie, vyplznuté, choré a neskôr hynuli. Ak im však pomocou technológie poškodený gén vypli, omladli. Nuž, takéto testy sme už zaviedli na Slovensku dávno. Stačí vypnúť gén morálky a máme politika. Parlament je dôkazom, že to funguje. Len nech preboha nikoho nenápadne vypínať gény, aby ich omladili ako myši, len to nie. Športové správy. Hokejisti Majstrovskej Bystrice sa stali prvými finalistami play-off Tipsport ligy. V útorok v 6. semifinálovom zápase zvíťazili na ľade HK Poprad 2-0 a v sérii tak triumfovali 4-2 na zápasy. A dnes sa možno dozvieme, kto bude druhým finálovým súperom. Predpoveď počasia. Bude fúčať na západnom Slovensku, platí výstraha pred silným vetrom. Fúkať má až do štvrtka, no všetci sa tešíme, ako to vyzerá s počasím podľa mapky Slovenského hydrometeorologického ústavu. Sem tam mraky, sem tam slniečko, východ, tam to vyzerá na slnečné počasie, zodpovedajú aj tomu teploty. 11 stupňov Kamenica nad Cirochou, 10 Trebišov, 9 Košice, 7 Prešov a 10 stupňov Stropkov. Mrzne na Chopku, tam minus 3 pri zamračenej oblohe, 6 stupňov hlási Poprad, takisto Telgárd, len 5 stupňov Liesek, Žilina letisko 7 stupňov, 10 Sliač, takisto Dudince, podobné teploty sú aj v Urbanove, teda 10 stupňov, ale aj v Nitre 10, 11 v Piešťanoch, 9 v Kuchyni a 9 stupňov aj v Bratislave. A to počasie na dnes asi takéto. Polojasno na západe a postupne aj inde až veľká oblačnosť, ojedinele prehánky alebo slabý dážď, na hrebeňoch Tatier aj sneženie. Najvyššia denná teplota vystúpi na 16 až 20 stupňov, na Orave a v Podtatranskej oblasti okolo 14 stupňov. Teplota na horách vo výške 1500 metrov okolo 5 stupňov a fúkať bude juhovýchodný vietor 5 až 25 km za hodinu. Na západe miestami v nárazoch 25 až 45 a niekde až do 70 km za hodinu. Tešíme sa. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Pekné dobré ránko vám všetkým. Poďme sa pozrieť. Skôr ako vám oznámim, kto je dnes tu v štúdiu hosťom, tak si, keďže je streda, zopakujeme si akčnú peťku, ale hlavne povedzme si, ako ste zostavili rebríček na základe vašeho hlasovania zo zvukov, ktoré som vám ponúkol takto pred týždňom. Tretie miesto, bronzovú priečku získava Štefan Harabín a jeho vyjadrenie počas volebnej noci. Keď ste hovorili, že idete vyhrať voľby, len ste nám nepovedali, že ktoré, že mysleli ste tie druhé. No, vy ste na to neprišli. Bez striebornú priečku, úplne prekvapujúco, teda samozrejme ironicky myslené, získava zvuk pána Osuského. Priatelia, za všetko, čo máte, vďačíte Spojeným štátom americkým. Čo mi to len pripomína? Viem, opakujem sa, ale to je hrozné. Mojim prastarým rodičom dali Československo a prvýkrát Slobodné Slovensko americkí dobrovoľníci. V 45. sme definitívne porazili Hitlera i vďaka americkým vojakom. A v 89. padla železná opona nie kvôli Olafovi Palmemu, ani Willy Brandtovi. Padla kvôli Spojeným štátom.
so Spojenými štátmi na večné veky až do konca dní. A to je vlastne víťazný zvuk. Zlatá medaila, opäť pán Osusky. Raz a navždy by som povedal, že platí, že Donald Trump do času, ale Spojené štáty na veky. Garanciou našej bezpečnosti je NATO a nosnou krajinou NATO sú od jeho vzniku až do konca dní Spojené štáty. Čo už k tomuto dodať? Snáď len, že ďakujem všetkým, ktorí ste hlasovali v akčnej peťke. Samozrejme, takto každý týždeň môžete hlasovať prostredníctvom SMS brány 66 69 a takto spolu s nami zostavovať rebríček v tejto podivnej hitparáde. No, podivnej, normálne hitparády sú zväčša hudobné, ale my máme takú inú, teda hitparádu, ktorú zostavujeme z výrokov našich politikov a verejne činných osôb a tak ďalej. No a keď už sa zapojíte do hlasovania, tak je tu taká jedna možnosť, že jeden z vás bude vyžrebovaný, nie že možnosť, že tak to aj je, a potom mu budeme telefonovať. Deje sa tak aj teraz, už na telefón, už mám telefón, teda už vytáčam poslucháča a som sám, som zvedavý, že či a zdvihne. Pekné dobré ráno, Adrián, Infovojna, s kým hovorím? Peťo, Mijavy. Peťo z Mijavy, počujeme ťa, keby voláš z terasy. No, ja som takom malo už zavrejme prístav. No, Peťo z Mijavy, vieš, prečo ti volám? Áno, áno, samozrejme. Za koho si hlasoval ty? Za zlatú medailu. Za koho? Za Osuského, čo má zlatú medailu. Takže si sa trafil vlastne do prvého miesta. Peťo, ja ťa poprosím, aby si mi na toto telefónne číslo, z ktorého ti teraz volám, poslal adresu, poštové smerové a hlavne veľkosť trička, akú ti máme poslať. Dobre? Samozrejme. Dobre, ďakujem ti veľmi pekne, gratulujem k víťazstvu a môžeš nás takto aj takto podporovať aj naďalej. Pekné dobré ráno. No a pokračujeme samozrejme ďalej v tejto bohumilej činnosti. Ponúkam vám opäť 5 zvukov, za ktoré môžete hlasovať a aj vy môžete sa ocitnúť na linke a priamo v éteri dopoludnia na Infovojne. Ak zahlasujete za jeden z týchto zvukov, hlasovať môžete prostredníctvom SMS brány 6669 a to SMS-ka v tvare IV medzera 1, 2, 3, 4 alebo 5, teda ktorý zo zvukov podľa vás je ten top. No a už keď sme boli pri tom Štefunkovi v agentúrkach, tak si pustíme jeden zvuk, ktorý je starý zhruba 10 rokov, kde sa pán Štefunk profiluje ako prudký volič a zástanca Smeru. Ja možno na rozdiel od teba a minimálne Luboša som voličom Smeru. Ja som volil Smer. A nie je taká, že teraz niekomu idem znižovať dane. Naopak, ja by som platil väčšie dane. Ja som nikdy nepovedal, že smer tu proste niečo zle robí. To by akože trafená kus za gaga. Tak, toľko pán Štefunko pred 10 rokmi. Zvuk číslo 2, za ktorý môžete hlasovať. Ako som už hovoril v agentúrkach, naši politici niečo hovoria ráno, niečo na obed a niečo úplne iné urobia večer. Takže zvuk číslo 2, pán Kiska z apríla roku 2017. Nebudem zakladať politickú stranu, nebudem kandidovať do parlamentu a pravda, že vôbec neuvažujem o funkcii premiéra. Zvuk číslo 3 je zhruba z toho istého roku a vtedy sa Fedor Gál na adresu Andreja Kisku vyjadroval zhruba takto. Veňa je Václav Havel večný symbol obdobia, ktoré bolo hrozne dôležité pre dejiny Čechov a Slovákov, Československa, všetkých, ktorí žijú na tomto území. A mám taký pocit a rád by som tomu veril, dúfam, že Andrej Kiska v tejto chvíli sa formuje do podobného symbolu na Slovensku. Nuž, pán Kiska nevyšiel ako Havel druhý, tak reinkarnovaný, tak teraz je to už pani Čaputová ako druhý Havel. Havel v sukni, dá sa povedať. Takto nám to predstierajú. Zvuk číslo 4, bývalý prezidentský kandidát Robert Mistrík sa takto vyjadroval k globálnemu kompaktu. Dobre, počúvajte. To je skutočne ide len o nejaký rámec, ktorý má nejakú morálnu a politickú záväznosť. On nie je právne záväzný. A teraz podporca Roberta Mistríka Richard Sulík zo strany SAS, ktorí boli z neho úplne unesení z Roberta Mistríka, aký je to úspešný príbeh. Ale potom, ak zdieľajú rovnaké hodnoty, prečo mal pán Sulík s paktom problém? Zvuk číslo 5. Už samotný názov dokumentu, ktorý znie globálny rámec o bezpečnej, riadenej a legálnej migrácii, vyvoláva veľké očakávania u migrantov. Aj selfiečka pani Merkelovej boli právne nezáväzné, ale presne vieme, čo spôsobili. Prispeli k tomu, že na cestu sa vydalo milión ľudí, ktorí
chceli ísť do Nemecka. Jeden či a druhý hota. Zvuk číslo 1, pán Štefunko, ako volič Smeru pred 10 rokmi, pred 2 rokmi. Zvuk číslo 2, pán Kiska, ktorý tvrdil, že nebude zakladať stranu, nebude kandidovať a nechce byť premiérom. Zvuk číslo 3, Fedor Gál z rovnakého obdobia, kde porovnával Kisku s Havlom. Zvuk číslo 4, Mistrík a jeho postoj ku globálnemu paktu. On hovorí, že to nič záväzné nie je. Naopak vo zvuku číslo 5, jeho podporca a podporovateľ Richard Sulík s tým problém má. Hlasovať môžete, zopakujem, na SMS bránu 6669 prostredníctvom SMS-ky, ktorú napíšete v tvare IV medzera 1, 2, 3, 4 alebo 5 a odošlete. Zároveň budete zaradení nielenže zaradení do žrebovania o tričko, ale týmto spôsobom zostavíme aj ten rebríček, ktorý o týždeň v stredu, takto o týždeň vám predstavím, ako ste hlasovali a samozrejme pustíme si aj nové zvuky. Musím spomenúť, že O2 túto službu nepodporuje a cena jednej SMS je 1 euro a aj týmto spôsobom vlastne podporujete projekt Rádia Infovojna, za čo vám všetkým samozrejme, ktorí podporujete, veľmi pekne ďakujem. Toľko na úvod a teraz si povedzme, kto bude našim dnešným hosťom. Čo si povieme, my ho hneď predstavíme. Dnešným hosťom v dopoludni na Infovojne bude pán doktor Miroslav Radačovský. Pekné dobré ránko. Dobré ráno. Dobré ráno a takým spolusekundantom bude aj vám všetkým dobre známa magistra Judita Lašáková. Dobré ráno všetkým, ktorí počúvajú. Pred týždňom v útorok, pán Radačovský, ste mali prísť, ale stala sa istá nemilá vec, teda autíčko sa pokazilo. Tentokrát vydržalo a ste tu v štúdiu. Aká bola cesta? Cesta bola dobrá, ale predovšetkým by som chcel sa ospravedlniť poslucháčom ním povolni s tým, že 25.3. som sa nemohol teda dostaviť z dôvodu poruchy na motorovom vozidle, ale dnes už som tu. Cesta bola dobrá. Tak, dobre, v dobrej nálade. Judita takisto cestovala nie malú trasu sem, ale došla v šťastí. Ono tak zase Judita, hej, tak nej sa nič nestane, lebo to je vlčák na cestách. Áno, ani do pekla ma nechcú. Budeme debatovať, aj začneme tým o malú chvíľku, po krátkej prestávke o voľbách do Európarlamentu, keďže o vás, pán Radačovský, vieme, že kandidujete do Európarlamentu na kandidačnej listine ľudovej strany naše Slovensko, ale budeme sa baviť aj na právnické témy, keď už vás tu máme. Budeme sa baviť o prísediacom a o možnom následku zrušenia tohto inštitútu, teda prísediaci na súde, ale aj o príkaze, ktorým sa nariaduje použitie odpočúvania a záznamu telekomunikačnej prevádzky. Pozdravujeme pána Galka. Dotkneme sa napríklad aj dohody o vine a treste, ale narad prídu aj vaše otázky, ktoré už teraz môžete písať mailom na adresu rano@infovojna.sk. No a samozrejme v závere relácie aj telefónne číslo 0950 66 11 16. Budete môcť klásť otázky. Ešte posledné slovo v tomto vstupe, pán Radačovský. Tak trošku takto na odľahčenie, pokiaľ pán Adrian teda spomenul, že som kandidátom na europoslanca Európskeho teda parlamentu, tak vzhľadom na to, čo som počul teda v úvode, že pán Kiska zháňa slušných ľudí a chce vytvoriť novú politickú stranu, tak neviem, ako to bude s tým môjim mojou kandidatúrou, pretože my sa s pánom Kiskom poznáme, predpokladám, že ma považuje za slušného. Strávili sme teda určitý čas v pojednávacej miestnosti, rešpektoval môj rozsudok, teda na 99% predpokladám, že ma pozve do tejto novej politickej strany a bude teda moja osobná dilema. Ježiš. Nie, naspiech, pán Andrija. Ja sa mám krč. Tak... To je konštatovanie faktu. A teda predpokladám, že budem musieť zvážovať, či budem pod predsedom strany, kde pán Kiska, prípadne jej predsedom tejto strany, alebo či prípadne zotrvám na tom, aby občania Slovenskej republiky nedali hlas do Europarlamentu. V prípade, že sa to nevydarí, stal by som sa členom Kiskovej, teda politickej strany a možno, že v budúcich voľbách by som bol aj prezident. Čiže to tak na odľahčenie. Áno, na odľahčenie. Ale tak ako keby prišlo to, ja by som sa fakt bavil. No. Ale ako myšlienka je to veľmi pekná. Samozrejme, zasnívali sme si troška, aj humor patrí do dopoludnia na Infovojne. Dáme si krátku hudobnú prestávku a po malej chvíli sa už teda pustíme do rozhovoru s pánom Radačovským. Pekné dobré ráno. Informačná vojna. Politicky nekorektný prehľad domácich a zahraničných udalostí. Pondelok až piatok od 20. hodiny na rádiu Infovojna.
Ak ste hádali, že túto skladbu spieva František Zvarik, tak ste sa trafili úplne správne. Hrali sme Ivana Krajíčka, ale aj Dušana Grúňa a Františka Krištofa Veselého. Takto na úvod, taký hudobný blok. Ďakujem Romanovi za tie piesne. No ale poďme už k tomu, na čo všetci určite čakáte. A teda k pánovi doktorovi Radačovskému, ktorého už možno všetci dobre poznáte, najmä z toho súdneho konania doktor Franc versus Andrej Kiska, ktorý vyniesol rozsudok, aký vyniesol. Potom sa vyjadril tak, ako sa vyjadril, za čo si teda najmä od mainstreamových médií liberálnych vyslúžil spršku kritiky. Tí, ktorí majú troška sedliackého rozumu a rozmýšľajú vlastnou hlavou, tak toto vyjadrenie kvitovali. To aspoň za mňa, keď môžem povedať. Teda hosťom štúdiu dnes pán doktor Miroslav Radačovský. Pekné dobré ránko. Dobré ráno. A spolusekundant aj Judita Lašáková, známa všetkým ako Judita L. Ahoj, Juditka. Ty dobré ráno všetkým, ktorí počúvajú. Ty si daj kávičku, môžeš sa teraz chvíľku si oddychnúť, pretože skôr, ako sa dotkneme tých právnických problémov, tak by som sa mal dotknúť, a možno by mi to bolo vyčítané od niektorých, že som rovno s tým nezačal, ale ja s tým začnem. Pretože vy, pán Radačovský, kandidujete do Európskeho parlamentu na kandidátke ľudovej strany Naše Slovensko, a aj našich poslucháčov určite zaujíma, prečo ste sa rozhodli kandidovať do parlamentu toho európskeho. Dôvod je veľmi teda jednoduchý, ale aj pragmatický. 220 tisíc, alebo cez 220 tisíc voličov, teda občanov Slovenskej republiky, prostredníctvom parlamentnej strany, akým je ľudová strana Naše Slovensko, ma oslovilo, aby som zastupoval a obhajoval záujmy Slovenskej republiky v Európskom parlamente. Ja som právnik, ktorý si ctí svoju profesiu a ctí si aj demokratické princípy. Spreneveril by som sa svojej profesii, keby som takúto službu neprijal. Neviem si predstaviť, ako by som mohol odmietnúť slúžiť Slovenskej republike v Európskom parlamente. Čo by som uviedol? Ako by som to mohol odmietnúť? Povedal by som, že nie som schopný? Asi by som klamal. Povedal by som, že som chorý? Klamal by som. Povedal by som, že sa mi nechce? To nie je etické. Teda prijal som túto ponuku s tým, že budem obhajovať záujmy Slovenskej republiky v Európskom parlamente. Toto je dôvod. Mm-hmm. Ale niekomu by sa aj javilo, že a tých dôvodov bolo aj viac, teda možno určite aj, že či sympatizujete s ľudovou stranou naše Slovensko. Máte niečo, čo sa vám na nich páči, alebo čo naopak by ste... Určite, že áno. Nie som síce členom ľudovej strany Naše Slovensko, som nestranický kandidát a neprislúcham mi hodnotiť politickú činnosť tejto silnej parlamentnej strany ako takej. Vzhľadom na to, že som silným odporcom akýchkoľvek vojnových konfliktov, akéhokoľvek rozdeľovania Európy raketovými základňami na západnú a východnú, vzhľadom na moje silné slovenské a proslovanské cítenie, je mi na tejto strane sympatické to, že ako jediná relevantná parlamentná strana presadzuje mier v Európe, odstranenie cudzích vojsk a raketových základní sú zemia Slovenska a vôbec Európy. Presadzuje stiahnutie vojsk z ruských hraníc a vôbec odstranenie vojsk cudzích z celej Európy, z jednotlivých národných štátov. Jednoducho je mi na nej sympatické to, že je za demilitarizáciu Európy. Všetci teda vieme, aké následky militarizácia Európy priniesla pred rokom 1940. Priniesla 50 miliónov mŕtvych, možno až 60 miliónov. Priniesla zbombardované Drážďany, ženy a deti v troskách, zbombardovaný Stalingrad, zbombardovaný Leningrad. Priniesla množstvo mŕtvych žien a detí v koncentračných táboroch. A preto je pre mňa, ako aj pre oca a deda, primárny mier, a ešte raz mier v Európe, je pre mňa primárne to, aby sa akékoľvek konflikty riešili vzájomnou spoluprácou, mierovou spoluprácou, priateľstvom. A v tejto časti mi je ľudová strana Naše Slovensko sympatická. Znovu opakujem, je to jediná relevantná politická strana a silná politická strana, ktorá má v svojom programe to, čo sa mi na nej je sympatické, to je mier. Mier znamená život. To je mi na nej sympatické.
Ale nikde nie je napísané, že ako slušný človek neprimete aj tu teda tú ponuku od znovu vznikajúcej strany Andreja Kisku a budete kandidovať teda aj do tých parlamentných volieb. To sa, pán Adrián, to sa mýlite. Pretože teraz, keď som rozmýšľal nad tým, že no s určitosťou predpokladám, že ako slušného sudcu a slušného občana ma pán Kiska osloví, keď spája teda slušných ľudí, pretože takto sa vyjadril, ale musím to odmietnúť. Totiž v verbálnych vyjadreniach pána Kisku ako budúceho predsedu politickej strany nezaznieva mier, priateľstvo, vzájomná spolupráca v celej Európe. Z jeho slov zaznieva rozdeľovanie Európy na východnú a západnú, je za prítomnosť cudzích vojsk na našom území a ja sa toho skutočne bojím. Bojím sa vzhľadom na to, že militarizácia Európy už raz, ba dokonca dvakrát priniesla nešťastie. Kto má vzťah k deťom, k ženám, k sebe samému, kto má úctu k životu, nikdy nebude riešiť akékoľvek problémy, akékoľvek konflikty inač ako mierovou cestou. Z nepriateľa sa musí stať priateľ. A už staré príslovie hovorí, že zvíťaziť nad nepriateľom neznamená ho poraziť, ale stať sa s ním priateľom. Pretože porazený nepriateľ je vždycky porazený nepriateľ. On vás síce teda rešpektuje ako víťaza, ale vždycky v podvedomí, v duši má, veď ja som porazený a čaká na vhodnú príležitosť, aby vám poražku vrátil. Ja si pamätám ešte na obdobie 60. rokov hippies, krásne protesonky protivojnové, John Lennon, Imagine. Vtedy celý svet, mládež celého sveta, bola za mier vo svete, za odzbrojenie, za odstranenie teda rakiet. Bolo to krásne obdobie, vznikli krásne piesne, vznikli legendy. Dnes je zaujímavé, že množstvo mladých ľudí sa zoskupuje v iných organizáciách v slušnom Slovensku alebo aj v iných a nevyznieva z nich úst mier, úcta k druhému. A preto znovu opakujem, odmietnem ponuku pána Kisku z toho dôvodu, ako som uviedol. To je všetko. Pekne vysvetlené, ďakujem vám za to. Kandidujete do Európskeho parlamentu, to znamená, že nejaké výhrady alebo naopak niečo sa vám na tej Európskej únii asi páči. Aký je váš názor na toto zoskupenie? Európska únia ako spoločenstvo národných štátov existuje, teda je, Slovensko je jej členom. Zatiaľ sa na tom nič nezmenilo a predpokladám, že v dohľadnej dobe sa ani nič meniť nebude. Tvrdím, že pokiaľ sa Európska únia nevráti k pôvodnému účelu a svojmu zmyslu, pokiaľ sa nereformuje na spoločenstvo rovnocenných národných štátov, bude to nutne viesť k tomu, že jednotlivé národné štáty budú mať snahu odísť z tejto únie, ba dokonca bude to mať tendenciu takú, že pokiaľ sa nezreformuje, že tá Európska únia možno aj zanikne. Európska únia predsa nemôže tvoriť Nemecko, Francúzsko. Nemôže sa vytvoriť superštát, kde jednotlivé národné štáty a o to viac Slovensko budú akýmsi príveskom v Európskej únii. A pokiaľ je štát Slovensko príveskom, tak potom sú príveskom aj občania Slovenska a Slováci a sú čo? Sú potom sluhami. Ja sa nikdy nechcem dožiť tomu, aby moja vnúčka, ktorá má 2 roky, niekedy v budúcnosti chodila do zahraničia nie za štúdiom, nie za odbornou prácou, ale aby chodila robiť slúžku, povieme teda to doslovne, opatrovať ľudí, pracovať v reštauráciách. Neviem, či niekto si všimol jednu jednoduchú vec. Prešiel som svet, prešiel som západnú Európu. Nikde alebo všade, či v reštauráciách, či v službách, videl som pracovať Slovanky. Na Slovensku, neviem, kto z vás teda stretol, aby chyžnu v hoteli robila Francúzska. Neviem, kto z vás stretol, aby na benzínpumpe predávala Nemka. Teda som za to, aby na benzínpumpe v Európe predával tak Nemec, tak Francúz, ako aj Slovak. Jednoducho rovnocennosť. Pokiaľ Európska únia sa nezreformuje
a neodstráni zbytočných byrokratov a neodstráni nadradenosť jednotlivých krajín, tak tá Európska únia bude mať problém. Bude problém. S Brexit, bude problém s odchodom jednotlivých krajín z Európskej únie a možno aj s jej zánikom. Zatiaľ existuje, je tu daná, jej zákony sú nadriadené našim zákonom, čo nepovažujem za správne, ale je to fakt. No tak musíme v tej Európskej únie byť prítomní a ja chcem teda svojou prítomnosťou obhajovať vo všeobecnosti predovšetkým záujmy Slovenska. Viem aj konkrétne veci a konkrétne problémy, ktoré by som vedel teda riešiť. No, poďme na ne teda. Čo konkrétne, za akými myšlienkami teda, ak budete zvolení, aké myšlienky chcete teda presadzovať v Európskom parlamente? Pokiaľ sa týka konkrétnych problémov, s ktorými som sa chcel a s ktorými by som sa zaoberal, pokiaľ by som bol zvolený za europoslanca, tieto som stručne teda popísal na svojej facebookovej stránke zo dňa 5.3.2019. Ide o facebookovú stránku Judr Miroslav Radačovský, ex-sudca, kandidát na poslanca Európskej únie. Prečo som teda povedal, že som to zverejnil dňa 5.3.2019? Dňa 5.3.2019 som zverejnil, čím sa chcem konkrétne zaoberať, a teda v troch základných oblasti. A to pokiaľ sa týka minimálneho európskeho dôchodku, ochrany práv maloletých detí a otázku spotrebiteľských zmluv osôb starších, teda osôb nad 65 rokov. Povedal som dátum 5.3.2019 teda z toho dôvodu, že dňa 26.3. kandidát na európskeho poslanca, ktorému teda nechcem robiť žiadnu teda propagandu, pán Matvoň, vo svojom Facebooku poukázal na to, že aj v prípade, aby sa dostal do Europarlamentu, jeho teda programom bude minimálna európsky dôchodok, minimálna európska mzda a otázka práv maloletých detí. Bezprostredne teda na to aj kandidáti NAJ zverejnili tie isté témy. Nechcem teda tým povedať, lebo nakoniec 24 hodín po mne to zverejnil aj pán Macron, nechcem povedať, že sa mnou inšpirovali. Bože chráň. Pre mňa je radosť to, že to, čo som si predsavzal, to konkrétne, to znamená zaoberať sa minimálnym európskym dôchodkom, minimálnymi rodinnými teda dávkami, už si osvojili, alebo aj neosvojili, to je jedno. Ale chcú ďalšie europoslanci. Čiže nie je to márne. Už teraz som teda presvedčený, že tieto konkrétne kroky a konkrétne problémy sa budú dať riešiť, keď rovnaký názor majú na to aj iní kandidáti za európskeho poslanca. A čo by som ešte chcel povedať, jednu teda dôležitú vec. To, či sa človek dostane do Európskeho parlamentu alebo sa do Európskeho parlamentu nedostane, závisí teda od vôle teda občanov. Kto si myslí, že nesplňam podmienky, aby som tam bol, no tak ma jednoducho nezakružkuje a život ide teda ďalej. Kto si myslí, že splňam teda podmienky, tak ma zakružkuje a budem si plniť to, čo som si teda predstavzal. Ale aj keby som sa do toho Europarlamentu teda nedostal, ten svoj program týkajúci sa minimálneho európskeho dôchodku, minimálnej európskej mzdy, minimálneho rodinného prídavku, veľmi rád poskytnem tým europoslancom, ktorí sa tam dostanú, aby to presadili. To je veľmi dôležité pre občanov nášho Slovenska. Dokonca to poskytnem budúcim europoslancom, pokiaľ nebudem ja zvolený bezplatne, nezištne, len kvôli tomu, aby sa niečo, pokiaľ ešte sme v tej Európskej únii, pre tých starších ľudí a pre tie matky s maloletými deťmi vykonalo. Za danej situácie potom možno, že poviem teda niečo, čo nebude teda povôli niekomu. Áno, zákony, nariadenia, smernice Európskej únie majú prednosť pred našimi zákonmi. Vyplýva to z našej ústavy. Prečo kričať a nadávať, že prečo tak je a prečo tak nie? Veď je to fakt. Tak prečo potom nevyužiť túto situáciu a pokiaľ naše zákony neumožňujú teda určité veci, no tak ich príjmeme v Europarlamente a Slovensko ich bude teda rešpektovať. To je teda moja filozofia. Ďalšia vec. Nikdy som nebol teda zastancom veľkých slov, výkrikov, nadávania. To nikdy teda neurobím. Nikdy to neurobím teda z jednoduchého dôvodu. Do Europarlamentu, pokiaľ by sám človek sa dostal, musí ísť hrdý, slušný, inteligentný Slovak, ktorého si každý váži a ktorého si budú vážiť aj frakcie,
opačné, ktorej členom frakcie by som teda asi teda nebol. Preto si myslím, že mám určitým spôsobom aj určitý teda handicap. Ja teda akceptujem a chápem, že populisti a ľudia, ktorí vedia teda veľa rozprávať, vykrikovať, sú teda populárni. Ale nech tomu tak je. Ale niekedy treba aj konať, rozmýšľať, mať vedomosti, vedieť, ako čo spraviť bez vykrikovania. Či toto sú moje hlavné konkrétne, to je stručne povedané ciele. Všeobecný cieľ je jasný, obhajovanie záujmov Slovenskej republiky, teda v cudzine, obhajovanie základných hodnôt slovenských, hodnôt rodiny, zachovania tradícií, ochrana pred netradičným prílivom cudzích nepriateľných náboženstiev, cudzích nepriateľných občanov. To sú tie všeobecné ciele a tie individuálne to je v týchto troch bodoch, ako som sa teda vyjadril. Keď sme pri tom, keď už ste spomínali, že tradičné hodnoty a tak ďalej, témou v piatok pred voľbami prezidentskými bol Istanbulský dohovor, ktorý teda parlament zrušil. Pani Žitňanská sa vyhlásila, že čo s tým má parlament, to je prezidentská zmluva. Pokiaľ si dobre pamätám, tak to podpisovala pani Radičová kedysi. Neviem, je to pre... aký máte na to názor, teda na Istanbulský dohovor? A to poprosím aj Juditu, nech sa vyjadrí, Istanbulský dohovor ako taký, akým, ale aj pán doktora Judita sa hlási. Áno, keďže sme rádio. Istanbulský dohovor, jednoducho tam, to je dohovor Rady Európy. To sme si hovorili, je to medzinárodná organizácia, ktorá funguje na princípe, že sa spraví dohovor a jednotlivé členské štáty k tomu pristupujú. No a teraz Slovenská republika síce podpísala, že teda pristupuje, ale ho ešte neratifikovala. Teraz môže byť, je to určite medzinárodná dohoda, ktorá spadá, čo sa týka ústavného práva pod článok 7 odsek 4, kde nemôže byť prijatý takýto dohovor, ak Národná rada Slovenskej republiky vyjadrí s ňou nesúhlas. Ale ja by som urobila ešte niečo iné. Ja by som urobila to, že keďže je to medzinárodná dohoda, ktorú môže, aby aj mohol skontrolovať ústavný súd ex ante, to znamená, že ešte pred ratifikáciou, ja by som to podľa článku 125a Ústavy Slovenskej republiky dala na ten ústavný súd. Jaďo, počkaj, my nemáme funkčný ústavný súd. No, a keď sme tu rozprávali, že ústavný súd je potrebný, tak sa väčšinou ľudia smiali. Už chápame sa? Dobre, a ešte k tej Žitňanskej, ktorá čo s tým má parlament, to sú len odporúčacie, nie, to je prezidentská. To nie, mi chceš povedať, že nie. Pani Žitňanská zavádza a klame, šíri hoaxy? To ja neviem. Ja viem, že ona je expert na obchodné právo. Čo sa týka ústavného práva, to by som sa skôr spoliehala na Drgonca. Ale, a teda Drgonca, Holendera a tak ďalej a tak ďalej. No, pán Kubina nepatrí do tohto výpočtu. U mňa určite teda nie. Ale toto by som urobila. Ja by som to urobila takýmto spôsobom a pokým sa nájde 15 poslancov v Národnej rade Slovenskej... Stačí 15. V Národnej rade Slovenskej republiky, tak môžu začať konanie na ústavný súd a dovtedy by nemala konať ani vláda a ani prezident Slovenskej republiky a podpisovať to. Pán Radačovský, Istanbulský dohovor. No, pokiaľ sa týka vyjadrení teda pani Žitňanskej... Treba teda konštatovať, že tak ako každý sa môže mýliť, pani Žitňanská sa mýli. To je teda moje konštatovanie. Alebo aby som bol ešte slušnejší, má iný na to názor. Ja sa stotožňujem v celom rozsahu s tým, čo sa vyjadrila teraz teda Judita. A nemám viacej teda k čomu čo dodať. Je to tak, ako to je. Je to je všetko. Dobre, ešte sa vrátim k tomu Európskemu parlamentu. Dostanete sa tam, hovorili sme o tom, aké témy chcete presadzovať, čo všetko teda by ste rád urobili pre Slovákov.
čo, ale aké, čo chcete ponúknuť vlastne? Aké skúsenosti chcete použiť? Čo všetko za vami je? Niektorí poslucháči asi vás poznajú len z tej kauzy, čo sa týka Andreja Kisku. Skúste teda si ešte predstaviť tú svoju profesnú kariéru. Teda, aké skúsenosti za sebou máte, aby sme neboli len pri tej slušnej strane? Samozrejme. Ono už niekedy až ma trošku teda mrzí, že som teda v povedomí občanov Slovenskej republiky len v dôsledku tej kauzy, ktorej účastníkom bol inžinier Andrej Kiska a pán doktor Franc, pretože ja som prejednával aj množstvo iných teda kauz pozemkových, týkajúcich sa veľkého Slavkova, týkajúcich sa podobných činností, akým spôsobom sa tieto pozemky dostali do vlastníctva určitých ľudí alebo do určitých teda spoločností. Prejednával som množstvo teda spotrebiteľských vecí, prejednával som pracovnoprávne spory, prejednával som obchodné právne teda spory a 40 rokov som jednoducho pôsobil medzi ľuďmi. Pokiaľ prejednával som aj trestné právo pred 10 rokmi alebo pred 15 rokmi som bol trestný sudca, bol som dokonca predseda Senátu Krajského súdu v Košiciach ako trestný sudca. A musíte uznať, že za takejto situácii si myslím, keď tam pôsobíte 40 rokov, nie si myslím, som presvedčený, tak nebudem teda megaloman, ale kto iný môže poznať lepšie život na Slovensku, pomery na Slovensku, názory ľudí na Slovensku, ako nie človek, ktorý tisíce, 10 000 sporov rôznych teda rozhodol. Čiže viem si urobiť na všetko svoj názor, viem veci teda posúdiť. A rozhodoval som v mene Slovenskej republiky. Výsadu rozhodovať v mene Slovenskej republiky okrem sudcu nemá nikto. Teda nemal by pre mňa byť problém, keď som 40 rokov rozhodoval v mene Slovenskej republiky, 5 rokov rozhodovať za Slovenskú republiku. A čo chcem teda konkrétne ja doniesť? Teda tie svoje skúsenosti, ale poviem takú jednoduchú vec. Neviem, ako to vyznie, alebo ako teda to nevyznie, ale poviem teda to objektívne. Keďže chcem presadzovať slušnosť a na základe teda slušnosti chcem presadiť určité veci, ktoré budú vyhovovať občanom Slovenskej republiky, tak všimol som si jednu vec. Kdekoľvek, keď prídem do zahraničia, či sa ubytujem v hoteli, či idem na pláž, alebo niekde inde, nikde sa nepredstavujem, že som sudcom. No to by to bolo hlúpe. Povedať, ja im čač, nemalo by... Ja som sudca, kto je vác. Áno, to je bol tak, že som baňte, kto je viac. Ale čo som zistil? Zistil som, že ako náhle sa ľudia nevdojak alebo nechciac dozvedia, že som sudca zo Slovenska, a čo ma teda teší, tak sa začnú ku mne inač správať. To znamená úctivejšie, zdvorilejšie. To znamená, v zahraničí si vážia teda túto funkciu. Myslím si, aj vzhľadom na svoje šediny, ktoré teda mám, nepochybne, aj vzhľadom na to, že som 40 rokov pôsobil ako sudca, tak dokážem aj ovplyvniť tých iných s tým k úcte ku mne, ale nie ide o úctu ku mne, ale k úcte k Slovensku, k úcte k poslancovi Európskeho parlamentu zo Slovenska. A tieto skúsenosti, ktoré som teda povedal z oblasti celého života, lebo právo obsahuje celý život človeka od narodenia alebo od počatia, by som teda tak povedal, až po smrť, obsahuje, toto by som chcel využiť, tú silu tej svojej teda osobnosti, aby ma vnímali ako človeka, Slovaka, hrdého Slovaka, ktorý chce niečo presadiť. Čiže tieto skúsenosti chcem teda využiť. Opätovne nechcem byť narcis alebo megaloman. No má niekto väčšie skúsenosti s prácou, s právnou prácou, ako sudca, nie len ja, so 40-ročnou teda praxou? No asi nie. Tým nehovorím, že nie je potrebné spolupracovať aj s mladšími ľuďmi, alebo aj z iných profesí, alebo z tých, ale to sú teda tie prednosti, ktoré chcem využiť. A ja to sľubujem, že ja to aj využijem, pokiaľ tam budem zvolený. Pokiaľ tam nebudem zvolený, opakovane, opakujem, poskytnem každému zvolenému slušnému europoslancovi ten svoj program, ktorý mám už aj prepracovaný. Nech ho presadí. Keď ho presadí, bude si nás vážiť celé Slovensko.
hlavne dôchodcovia, matky s maloletými deťmi. To je môj program. Nič viacej, viete, ako ono nasľúbiť. A budem bojovať proti migrantom a budem obhajovať záujmy a budem útočiť na Junckera a budem to a budem ich tam deptať a budem to. To nie je môj štýl. A tento štýl už by nemal byť vôbec nikde. Čiže toto chcem ponúknuť. Pán doktor, viackrát ste spomínali, že teda to národné je vo vás, že teda chcete zachovávať tradície, ktoré sú tu stáročia. Kde sa tento pocit, ten národný, lebo dnes keď poviete, že ste hrdý Slovák, minimálne Hríbovi naskakuje husieku koža, kde sa toto vo vás berie? Je to v detstve, alebo tým vašim celoživotným príbehom? Jednoducho to musíte mať, pán Adrian, teda v génoch. Ako náhle teda to máte v génoch, ako náhle ste k tomu teda vychovovaní, tak zrazu teda zistíte, že ste na čosi hrdí a že nejdete takzvane so systémom, alebo že nejdete s prúdom. Pretože dneska byť národný, slovanský a proslovanský cítený, to nie je niekedy celkom teda dobré. Ono, vy viete, vždycky tí národní cítia, tí ľudia mali problém. Raz boli nazývaní panslavnými, inokedy boli nazývaní buržoáznymi nacionalistami a vždycky boli teda v menšine. Vždycky sa o nich tvrdilo, že plávajú proti prúdu. Ale buďme úprimní, prečo v slovenských riekách a v slovenských potokoch sú ryby? No pretože tie ryby plávajú proti prúdu. Pokiaľ by neplávali teda proti prúdu, no tak by boli v Čiernom mori, v Baltickom mori, alebo kde. Čiže kto ide s prúdom? No len chorá ryba, alebo dokonca aj mŕtva ryba. Čiže je to dané výchovou. Na čo som strašne teda hrdý? Môj mladší syn Michal bol študijne v Spojených štátoch, teda amerických. Odišiel do Spojených štátov, teda amerických. Chodil teda tam do školy. A zrazu sa mi dostali do rúk noviny, newspaper, ich univerzity, alebo neviem teda, čo to bolo, ich univerzity, kde bol rozhovor s Michaelom Radačovským. Oh, Michael. Áno, alebo je Michal, tak ho volali teda Michael. A rozhovor, viete teda, v čom spočíval? Rozhovor spočíval v tom, že ten môj Michael, alebo ten môj Michal, si dal vyhotoviť placku, na ktorej bolo uvedené I'm Slovak. Som Slovak. To bol teda pre Američanov teda šok a oni k tomu sa niečo tam pýtali a vysvetlovali a tak ďalej. Teraz si uvedomte si, mňa by to v živote teda nenapadlo, ani som mu to nikdy nepovedal, aby ten môj chlapec, 18-ročný, odišiel do cudziny, medzi svetákov a vylepil si takúto placku. Čo sa udialo? Zrazu začal byť stredobodom pozornosti. Zrazu si ho začali viac vážiť. Lebo viete, ono dneska, keď chcem byť zapredaný, tak ja to teda prirovnám k tomu Jankovi Havranovi. No viete, v Rakúsku-Uhorsku sa narodil Janko Havran v Uhorsku. A Janko Havran chcel kráčať s prúdom, tak išiel teda do Budapešti a už sa nevolal Jan Havran, ale dal svoj Jánoš Havrany. Potom vznikla Československá republika. Janko Havran chcel kráčať s prúdom, bol čechoslovakizmus, tak sa volal Honza Havran. Potom prišiel vojna. Trebalo kráčať s prúdom, bol tu fašizmus. No tak si zmenil na Hans von Havran. Prišla sovietská doba, socialistická doba, bol Ivan Gavranov. Dnes potom zomrel. Ono dnes, keby ten Janko Havran žil, tak je asi John Heaven. Ale vždycky je to jeden a ten istý človek. Tí, čo idú proti prúdu a sú tzv. Nesystémoví a sú národovci, možno, že majú ťažký život. Ale keď sa pozriete na dlaň, tak na dlani máte M-ko. Memento mori. Pamätaj na smrť. Čiže všetci tí, čo išli proti prúdu, ich bolo vždy menšina, ťažko sa im žilo, ale veľmi ľahko zomieralo. S dobrým teda pocitom. Preto to mám geneticky zakodované v sebe. A čo je na tom zlé? Ja ste mi spomenul teda pred chvíľočkou to, že som, a čo si spomenul po vyhlásení rozsudku, pokiaľ sa týka Andreja teda Kisku. Spomínajú to aj mainstreamové médiá, ale zabudli tam doložiť jednu vec. Ja som skutočne povedal, že pokiaľ by som bol na jeho mieste, ja išiel by som tam, kde sa mi najviac teda páči, do Spojených štátov amerických alebo do Izraela. Ale zabudli, že ja som tam niečo doložil. A doložil som tam jednu vetu, ktorú dnes... Tým nechcem povedať, že si vysoko nevážim americký národ a... Pardon, americký ľud a izraelský národ. Ja si teda vysoko vážim každý národ. Pretože v každom národe je mama, je otec, sú deti. Možno, že nesúhlasím s politikou. Ale jedno chcem, aby takisto si vysoko vážil
každý môj národ a moju príslušnosť slovanskému národu. Nie izolovať, nie rozdielovať, nie postaviť rakety. A musíte to mať. Takto ma vychovali moji rodičia. Ja som vychoval takto deti a moje deti tak vychovali takto svoje deti. Myslím si, že je to krásne, pretože Janoša Havrániu si nikto nevážil, pretože bol Janoš Havrání z Kolomenu. Ale ako Jana Havrana, keby si bol ešte vylepil placku, som hrdý Slovak, poznáme Hviezdoslava. Mňa, keď si zvádzal svet, mi horojac reč, ktorú z domu vieš, o jak je rýchá, jak biedný nástroj na prestíž. To znamená, aj on chudák odišiel kdesi do Pešti študovať právo, či kde, a rozprával maďarsky, pretože to bolo módne. Až potom neskôr teda pochopil, že lepšie je byť Slovákom, vrátiť sa k svojej rodine. Zostal, ten je. Žije stále. A bude žiť stále. A on tiež išiel proti prúdu. Teda všetci my, čo ideme teda proti prúdu, ktorí nás nazývajú tí, čo idú s hlavným prúdom, ktorí nás nazývajú tí, že oni sú proeurópsky, v skutočnosti nie sú. Ako môže byť niekto proeurópsky, keď chce rozdielovať Európu raketami, raketovými základňami? A ja som protieurópsky. Ako môže byť niekto pronárodný? Ako môže byť niekto teda pronárodný, pokiaľ je ochotný čokoľvek počúvať, čo povie Brusel? A on je demokrat, on je proeurópsky. A ja som teda opačný? Nie, ja chcem vyzvať všetkých ľudí. Všetkých ľudí dobrej vôle, všetkých kresťanov. A všetkých mladých ľudí. Buďte hrdí na čo ste, buďte hrdí na svoj pôvod. Bude sa vám ľahšie žiť. Aj keď na vás budú nadávať a špiniť, dokonca vás budú nazývať fašistami. Ale budete krásne zomierať s dobrým pocitom. Alebo možno, že nie, že budete žiť teda večne. Aspoň v pamätiach ľudí. Čiže to je ten... Zoberte si slovanské národy. Od Vladivostoku po Labe, od Baltu po more. Od Baltu po Čierne more až po Tel Aviv. No, zase som niečo povedal. Pre Jeruzalem. No, ja neviem, ktoré tam sa to mení. Z tie hlavné mesta. Aby zase neviem z toho denníka N, aby niekto teda... No tak neviem, tak čo, tak poviem po Líbiu. Môže byť Líbia? Môže. Dobre, píšem si. Po Líbiu. Žijú slovanské národy. Je to náhoda? No nie je to náhoda. Pretože tie slovanské národy svojou životoschopnosťou obývajú nie bojom, nie výbojmi. Najväčšiu časť sveta. Je to Božia vôľa? Sú to zákony prírody? A ďalšia vec. Môže byť náhodou, že Slovania majú najkrajšie ženy, lebo máme najkrajšie ženy, či sa nám to páči, či nie. No okrem mužov, no tak pán Adriana, ja tak sme pešaci. Takže v tomto smere by to bolo teda v poriadku. No nie, lebo najkrajšie ženy majú najkrajšie potomstvo a sú predurčené na to, aby boli rovnocennými partnermi teda v Európe. Čiže mám to geneticky zakodované v sebe, takto som vychoval teda deti a takto chcem žiť a existovať. Takto chcem zastupovať záujmy Slovenskej republiky v Európskom parlamente. Takto chcem presadzovať záujmy teda Slovakov. Ale nech ich presadzujú aj iné národy. Len buďme rovnocenní. Nie sme nič menej ako ostatní. Preto som sa rozhodol kandidovať do Európarlamentu. To je všetko. Ja už neviem, čo mám viacej povedať. K tomuto nemám čo dodať. Toto treba nechať vyznieť a my si zahráme. Karol Duchon zem pamätá. Dáme si aj spomínaného Johna Lennona, ale aj dvoch pesničkárov s veľkým srdcom a s veľkým talentom. Karel Kryl, Kráľa Klaun, keď už sme hovorili o tom zbrojení. A dáme si aj Jara Nohavicu. Na jednej lodi plujem. Pekné dobré ránko. Hosťom štúdiu Juh dnes pán doktor Miroslav Radačovský, ale aj Judita. Tá prekvapivo mala len chvíľku. Ona je sikona, hej. Ale prekvapujúco, Judita bola potichu, no. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. To bolo to dirigentské, že? A teraz tíško. Ale aspoň viete, kto tu v štúdiu sedí. Skrátka živel. Pán doktor Miroslav Radačovský, ex-sudca dnes, ale kandidát do Europarlamentu na kandidátke ľudovej strany Naše Slovensko. Ešte raz vás vítam. A Judita Lašáková, ktorú už poznáte z vysielania v dopoludní na Infovojne. Ten úvod sme teda venovali vašej kandidatúre, aby ste nám vysvetlili, prečo kandidujete, s akými úmyslami chcete ísť do toho Európskeho parlamentu, čo tam chcete na základe svojich skúseností
politicky presadiť. Ale teraz poďme k veciam, ktoré trápia túto ľudí na Slovensku. Tuto Judit mi včera poslala mne laikovi teliatku, ktoré v týchto veciach sa nevyzná, preto vás tu mám, aby som sa vás pýtal, aj za poslucháčov pochopiteľne. Taká téma, že prísediaci a možné následky zrušenia tohto inštitútu. Ja si myslím, že prísediaci na tom súde má určitú funkciu, fungovalo to dlhé roky a nerozumiem, prečo by sme to mali rušiť. Totižto veci, ktoré tu roky fungovali, tak sme zrušili krátko po 89. Pozdravujem pani Remišovú, duálne vzdelávanie, ktoré ste objavili ako agent s teplou vodou. A teraz to idete zavádzať. To, čo tu fungovalo. Unblock sa všetko rušilo. Nerozumiem, prečo inštitút, ktorý funguje, by sa mal rušiť a prečo to niekoho vôbec napadlo a aké nebezpečenstva alebo čo zlé by z tohto mohlo vzísť. Kto začne z vás dvoch? Tak ja by som trošku ozrejmil to, čo už aj možno už posluchači vedia. Vôbec, čo to je teda prísediaci? Skôr viac budú teda ovládať teda pojem sudca z ľudu, ktorý teda niekedy teda existoval. Ide o laický prvok, predovšetkým teda v trestných senátoch. Prísediaci tvoria súčasť súdneho senátu, predovšetkým v trestnom konaní a v súčasnosti už len v trestnom konaní. V minulosti boli prísediaci aj v občianskoprávnych veciach. Naposledy boli ako prísediaci vo veciach pracovnoprávnych. Rozhodujú hlasovaním, tak o vine, ako aj o treste. Inštitút prísediaci existuje od druhej polovice 19. storočia. Podmienkou nie je právnické vzdelanie. A v tomto období išlo o odborníkov. V období Prvej republiky zo starých filmov vieme, že boli nazývanými radami komerčne rada, súdne rada a tak ďalej a tak ďalej. Po februári 1948, keď zľudovelo súdnictvo alebo bol prijatý zákon o zľudovení súdnictva, sa títo prísediaci volali, teda nazývali sudcami z ľudu. Ako sudcovia z ľudu pôsobili až do roku 1989, po roku 1989 sú opätovne nazývaní ako prísediaci. V súčasnosti prísediaci pôsobia len v senátoch, kde je predsedu senátu, sú to dvaja teda prísediaci, a kde sa rozhoduje o trestných činoch, kde horná hranica neprevyšuje, teda, respektíve prevyšuje 8 rokov prípadného teda trestu. Niekedy existovali prísediaci ešte podľa starého zákona platného do 1.1.2006 aj na krajskom súde. Na krajskom súde, keď krajský súd rozhodoval ako súd prvého stupňa, išlo o trestné činy, kde bola dolná hranica viac ako 8 rokov. A tam bola teda tá zvláštnosť, že senát, prvostupňový senát krajského súdu, tvorili dvaja sudcovia z povolania a traja sudcovia ako prísediaci. Postavenie sudcov a prísediacich ako sudcov upravuje zákon o sudcoch a prísediacich. Prísediaci sú volení obecnými zastupiteľstvami na návrh primátorov a starostov na funkčné obdobie 4 roky. Musia dosiahnuť určitý vek, teda 30 rokov, zložiť sľub a tak ďalej. A tak ďalej. Čiže nemusia mať ani základné právne vzdelanie? Nie. Čiže prísediacím sudcom sa môžem stať aj ja, teoreticky? Samozrejme. Samozrejme, navrhne vás príslušný starosta obce a tak ďalej. Zvolia vás, zložíte sľub do rúk predsedu súdu a ste prísediaci. Súčasná právna úprava je teda taká, že to je, myslím, ustanovenie paragrafu 349, ktoré teda hovorí teda o tom, že ten prísediaci, alebo senát, alebo takto, aby sme to spravili teda presnejšie. V konaní na súde rozhoduje sudca pre prípravné konanie, napríklad v skrátenom konaní, keď ide o prečin, kde horná hranica neprevyšuje 3 roky, kde sudca vydáva trestný rozkaz alebo určí termín pojednávania, poviem to stručne. Rozhoduje samosudca, to je ďalšie teda pomenovanie, vykonáva konanie o prečinoch a o zločinoch, kde horná hranica trestnej sadzby neprevyšuje 8 rokov. Senát rozhoduje o veciach, kde horná hranica prevyšuje 8 rokov a v tomto senáte už sú tí dvaja teda prísediaci. Pokiaľ tu padla teda otázka, že je návrh na zrušenie teda prísediacich, ja som si dovolil prekonzultovať so sudcami z trestných úsekov tento návrh, ktorý mal podať teda pán minister spravodlivosti Gal. A ono tak asi presne to nie je, pokiaľ sa nemýlim, aby sa zrušili prísediaci, ale je tu návrh, aby títo prísediaci sa zúčastňovali
senátneho teda rozhodovania vo veciach, kde by bola zvýšená teda tá hranica nad 8 rokov. Dajme tomu, konalo by sa len o obzvlášť závažný zločinnosť, kde dolná hranica je 10 rokov a vtedy by bol na mieste teda ten prísediaci. To je otázka teda budúcej možnej teda právnej úpravy. A pokiaľ sa týka mojich osobných skúseností s prísediacimi. Prísediaci to je teda ľudový prvok. Teda ľudový teda prvok, ktorý je v trestnom teda práve. A možno, že sú také zlé skúsenosti alebo zlé názory, ktoré hovoria, no čo tam ten chlap chce alebo tá žena chce, veď ona nie je právnička, veď o všetkom rozhoduje sudca. Nie je to tak. Pokiaľ sú správne títo prísediaci vybraní alebo vybratí a odporúčení, tak sú veľkou pomocou pri rozhodovaní. Napríklad v ekonomických veciach, hospodárskych veciach, vo veciach maloletých teda, pretože predsa len majú životné skúsenosti. Majú životné skúsenosti, hlasujú tak ako každý, tak ako hlasujú, majú rovnaký teda hlas. Je tiež pravdou, že v poslednom čase, pokiaľ viem, je problém s výberom týchto prísediacich. No jednoducho laicky povedané, nikto to robiť teda nechce. Je to svojím spôsobom čestná funkcia. Je to svojím teda spôsobom teda čestná funkcia. Áno, je tam paušálny poplatok za, neviem, 5 eur, alebo koľko tam je, nechcem to povedať presne. A nie radi aj zamestnávateľa púšťajú týchto prísediacich na takéto konania. Ja si myslím, môj názor je, a nechcem ho zovšeobecňovať, majú miesto, predovšetkým v trestnom súdnictve, sú pomocou, malo by sa skôr upraviť legislatívne ich voľba, respektíve tá voľba je upravená, ale spôsob ich výberu mali by zamestnávateľa vychádzať teda v ústrety, pretože sú pomocou. Dôvod, prečo to chce teda niekto alebo navrhuje niekto zrušiť tento prísediacich, neviem teda povedať. Ja si myslím, že to nie je šťastný teda dôvod. Ale ono treba vychádzať z takýchto skutočností. Existoval teda starý trestný zákon a trestný poriadok, ktorý platil do 1.1.2006. Predtým bol to platný trestný zákon a trestný poriadok 140 z roku 61 s menšími teda úpravami. Ono počnú s 1.1.2006, podľa môjho názoru, to je môj názor, trošku došlo k dehumanizácii trestného práva a trestného poriadku. Poviem to na takýchto jednoduchých príkladoch. Trestný čin za účinnosti starého zákona bol kvalifikovaný ako pre spoločnosť nebezpečný čin, ktorého znaky sú uvedené v tomto zákone. Čin, ktorého stupeň nebezpečnosti pre spoločnosť bol nepatrný, nie je teda trestným činom. To znamená, nehodnotila sa len formálno-právna stránka trestného činu, ale aj materiálna stránka, to znamená spoločenská nebezpečnosť. Najlepšie pochopenie pre laikov, čo chcem povedať. Nie všetko, čo naplňa znaky skutkovej podstaty určitého trestného činu, môže byť teda trestné. Nehovorím teraz o krajnej núzi, ale nutnej obrane. Nie, pretože niečo je spoločensky akceptované a teda chýba tá materiálna stránka. Pre lepšie pochopenie poviem takýto príklad. Ste na hokejovom zápase a tí hokejisti sa tam pobijú. Bijú sa, mlatia sa. No po formálno-právnom stránke, je to výtržníctvo, predsa na mieste prístupnou verejnosti dopustili sa hrubej neslušnosti. Ale materiálne to nie je teda trestné, pretože to nie je spoločensky nebezpečné, pretože to patrí k hre. Ďalší príklad. Zber hub v lese. No veď si privlastňujem cudzú vec. No formálno-právne by to mala byť krádež, ale spoločensky je to tolerované. Poviem vám taký jednoduchý príklad. Svojho času ešte, keď som robil teda trestné právo, tak v určitej teda oblasti existovali staré bane, staré teda štôlne. Tie staré štôlne a tie staré bane sa išli zasypávať. Keď sa išli zasypávať a v nich boli tie také malé kolajničky, ktoré ľudia používali pri stavbe teda rodinných domov, tak bola dohoda s príslušnou tou organizáciou, že si môžu ísť do tej bane na vlastné nebezpečenstvo tie kolajnice vybrať. Na vlastné nebezpečenstvo, na vlastné riziko. Oni keď si ich teda vybrali, potom sa odvážili, za to sa zaplatilo. A kolajnice si zobral domov. Čo sa teda udialo? Chlap tam vošiel a na miesto 100 kg zobral 400 kg. To znamená, zmocnil sa cudzej teda veci teda protiprávne. Teda išlo by o krádež.
Ale aká spoločenská nebezpečnosť jeho konania, keď toto železo malo tam byť na večné veky zasýpané? Čiže sme to kvalifikovali ako? Ako po formálno-právnej stránke si naplnil znaky trestného činu krádeže, alebo vtedy ešte rozkrádanie majetka, to je jedno, v socialistickom vlastníctve. Ale chýbala tu materiálna stránka, tá nebezpečnosť pre spoločnosť. Preto sme konštatovali náhrad škodu. A zaplať za to, navyše, čo si zobral. Po 1.1.2006 táto materiálna stránka sa tam teda vynechala. A čo je teda ešte zvláštnosťou, prečo hovorím, že došlo, to je môj názor k dehumanizácii trestného teda práva. Všetci teda poznáme skrátené formy konania. Zoberme si trestný rozkaz. A trestným rozkazom teda môže sudca teda rozhodnúť do určitej výške teda trestu. Áno, trestný rozkaz doručuje sa stranám v konaní a tá strana v konaní má právo podať proti trestnému rozkazu, dajme tomu ten obvinený, môže podať teda odpor. Pokiaľ podá odpor, nariadi sa hlavné pojednávanie. Za účinnosti starého, a to je zaujímavé, socialistického zákona, čo zabudli zrušiť. Socialistického zákona, keď existoval tento trestný rozkaz a podal odpor len obvinený, tak nemohol mu byť potom na pojednávaní uložený prísnejší trest. Tu jednoducho platila tá základná zásada zákaz reformácie in peius. Pretože pokiaľ my hrozíme niekomu, že v prípade podania odvolania alebo opravného prostriedku môžeš byť viac potrestaný, ako si bol, no tak je to nehumánne, to je v rozpore so základnými zásadami práva. Predstavte si, že v úprave po 1.1.2006, pokiaľ ste odsúdení trestným rozkazom, napríklad vám je uložený trest odňatia slobody v trvaní jedného roka, necítite sa byť vinným, podáte odvolanie, podáte odpor, sa tomu odpor. Podáte odpor a naradí sa pojednávanie, tak vám môže byť uložený vyšší trest. Neplatí tu ten zákaz reformácie in peius, kdežto pôvodne, áno, môže byť uložený aj vyšší trest, ale musel by zároveň podať odvolanie aj prokurátor. To je strašné teda ustanovenie. Viete sa asi predstaviť, že bojím sa podať odvolanie, aby som opravný prostriedok, aby som nedostal vyšší trest. Ospravedlnilo sa to tým, zrýchli sa konanie, nezrýchli sa konanie, ale môžeme si to pomyslieť aj ináč. Tak si to ospravedlňujem tým, aby si bol spokojný a neodvolával sa a máme vec skončenú. Je to podobne pri dohode a vine a treste. Zmete si dohodu a vine a treste. O vine a treste môže predsa rozhodnúť len súd. My sme zaviedli po 1.1.2006 inštitút dohody o vine a treste. To znamená, že ja nevyužijem svoje právo, aby moja vec bola spravodlivo prejednaná pred nestranným súdom, vzdám sa práva to, a bez dokazovania ja sa dohodnem s prokurátorom, dáme návrh dohody na súd a súd ju schváli. Proti tomu dokonca nemôžem podať ani opravný prostriedok, pretože vyhlásením rozsudku o schválení teda dohody na verejnom zasadnutí je vec teda skončená. Poviem vám skúsenosť životnú, ktorú nechcem zo všeobecňovať. Bože chráň, nechcem. Ale stretol som sa s tým, veľakrát som sa stretol, veď mám aj príbuzných teda advokátov a poviem vám to takto, taký jednoduchý príklad. Je nejaká bitka v krčme, alebo je nejaká krádež, alebo nejaký ekonomický teda delikt a je teda trestne stíhanie, začaté stíhanie, je možné teda podať obžalobu, kde vám hrozí teda trest odňatia slobody. Od 4 napríklad, poviem, do 8 rokov. Od 4 do 8 rokov. To znamená najmenej 4 roky. Trest odňatia slobody v trvaní 4 rokov sa odložiť nedá, čiže tam musíte ísť teda do výkonu teda trestu. A klient alebo obvinený pýta sa svojho obhajcu. A v prípade, že mi súdy neuverí, ale uverí prokurátorovi, hovorím ľudové, čo ma čaká, pán advokát? No minimálne 4 roky basy. A v prípade, že by som priznal vinu, oľutoval, dohodol sa s prokurátorom, no tak tu je možné znížiť dolnú hranicu trestnej sadzby o 1/3 a môžeš dostať aj podmienku. V praxi, a to hovorím čiste, teda nehovorím, že jednoducho ľudia, ktorí sa necítia byť teda vinným, tak sa boja, tak radšej príjmu dohodu o vine a treste, len aby, lebo už trest menší ako 3 roky už môžem odložiť. Čiže takto sa niekedy postupuje, hovorím, nie vo všeobecnosti je to tak. Ja jednoducho môj súkromný názor, ktorý nikomu nevnúcujem, ktorý nechcem ani propagovať, jednoducho ja som teda toho názoru, že po 1.1.2006 len vzhľadom na tieto skutočnosti došlo k určitej dehumanizácii práva. A napríklad je to tiež aj dôležité pri práve na obhajobu.
Veď nutná obhajoba niekedy bola do určitej teda trestnej sadby. Dneska už nie je. Už musí byť oveľa teda vyššia teda trestná sadba, myslím o 10 za zločin, vyššia teda trestná sadba. Z čoho teda to vyplýva? Vyplýva to, že z tých takzvaných teda prameňov práva, tak máme formálne pramene práva, materiálne pramene práva. Tie materiálne pramene práva, to je život spoločnosti, tradície, doba, situácia, čo teda existuje. A tejto materiálnym podmienkam života spoločnosti sa musia prispôsobiť teda formálne pramene práva. To znamená, toto všetko sa musí teda kodifikovať. No tak ja som teda toho názoru, že dospelo sa teda k záveru, že zvláštnosťou vie, že bol tu nárast teda trestnej činnosti, no tak niekto to takýmto spôsobom chcel teda upraviť ten postih. Lenže viete, ono niekedy trestnosť a netrestnosť teda konania závisí, a opätovne sa vrátim k tej materiálnej stránke. Zoberme si také 50. roky na dedine. Chlapi išli z krčmy, chlapci boli na zábave, išli do krčmy, a večer o 12. išli po dedine. Hulákali, spievali si. Potom ich napadlo, že niekomu zvesia vrátka z plota, odnesú do potoka. Potom ich napadlo, že vojdu niekde do dvora, rozobrali voz a dali ho na strechu. Ráno gazda vstal, išiel za nimi, vyfliaskal ich a bolo po parade. Dnes to takéto konanie, keďže ma každý má byť čo? To, že vystrajali po polnoci, už teda vytržníctvo, to, že niekomu zobrali vrátka, poškodzovanie cudzej veci, to, že niekomu teda vnikli teda do dvora a vyložili, to už je porušovanie domovej slobody. Čiže tí chlapci, tí istí chlapci, ktorí by nikdy v živote neboli teda trestaní, pretože spoločnosť si to vyriešila iným spôsobom, dneska sa dopúšťa 4 trestných činov a idú sedieť. Čiže tu treba vždycky ľudsky pristupovať k veciam. Tak na jednej strane máme teda páchateľov závažných trestných činov, alebo až obzvlášť závažných zločinov, či už v takých rôznych teda funkciách. A na druhej strane máme teda jednoduchých chlapcov, ktorí zrazu teda píkajú za čosi, čo by nikdy neboli teda píkali. Zapíše sa im to do registra trestov, majú tam zápis a oni už nie sú nikdy v živote schopní zamestnať sa v žiadnej inštitúcii štátnej, verejnej. Prečo? No prečo? Pre nejakú... Viete, myslím si, že veľa ľudí so mnou nebude teda súhlasiť, ale humanizmus patrí aj do trestného práva. Ja nechcem hovoriť, že nie je potrebné trestať, ale nie ničiť životy. Trestom nesmie byť ponižená ľudská dôstojnosť, nesmie byť zničený. V princípe človeku musí teda odpúšťať. Každý má právo, no je môj súkromný názor, raz v živote dopustiť sa trestného činu. A pokiaľ si to odpíka, tak sa hľadí, ako keby nikdy sa nebol dopustil. A položme si jednoduchú otázku. Všetci, čo ma počúvate, aj vy, pán Andrian, ktorý z nás, ruku na srdce, sa nedopustil v živote trestného činu? Len sa na to teda neprišlo. Je to tak? Dajme tomu, možno, že sú aj takíto. Napríklad ja nikdy. Ale... Tak v mojej dobe už vozy neboli a to trabanta vykladať niekde na 12 postoví panelák. Ale zahuláka, samozrejme, že k tomu prišlo, že sa pestvá robili rôzne. No predstavte a samozrejme. Si, že keď nebudeme hodnotiť tú materiálnu stránku, to nebezpečenstvo, no tak formálno právne vás teda odsúdime a skončil vám teda život. Čiže toľko, také sú, a teraz to sú prísediaci. A vidíte, keď sa vrátime teda k tým prísediacím. Na tých prísediaci, ja som ich zažil, bolo ich teda množstvo. Tí prísediaci rozumným spôsobom k týmto veciam pristupovali. Zoberte si mladého, však som bol 35-ročný sudca, 36, vtedy som bol najbudrejší, dnes viem, že nič neviem, vtedy som si myslel, že ovládam teda všetko. A keď sa rozhodovali ekonomické veci, ekonomického charakteru, hospodárskeho, mal som ako prísediacich účtovníka, ekonóma, veď tí mi vedeli poradiť, vedeli vec posúdiť. Rozhodoval som trestné činy teda mladistvých, maloletých, však ja som bol chlapec. Toto je to, že veď vy... tí starí otcovia vedeli to posúdiť. Vy ako sudca ste žili z tej svojej právnej bubline. Áno. Ale z toho ľudského Áno. hľadiska ten prísediaci vám pomohol, aby ste rozhodli, naozaj spravodlivo. A ten prísediaci pomohol. Preto ja tomu nerozumiem, prečo niekto si zobral teda túto agendu a ideme to zrušiť. A hotovo. Ani ja tomu nerozumiem a už... A tak nemusíme rozumieť všetko. Nebudem, nechajme to na pána ministra Gála, nechajme to na sudcov, ako sa k tomu vyjadria, ale mne sa tak javí, že javí sa mi pre Boha, pokiaľ ma počúva niekto z mojich kolegov, niekto nebere na seba, alebo doslovne, že niekedy chce sudca
byť sám a rozhodovať sám a vadí mu možno iný názor, ale to hovorím o súdoch na Kube, nie na Slovensku. Z toho, čo bolo povedané, napadlo mi množstvo otázok. Hovoríte, že 1.1.2006 tieto úpravy boli vložené do našeho práva. Bola novela, ale ako keby sme sa chceli priblížiť k západu, lebo u nás je to také moderné, lebo na západe aj dohoda o vine a treste a tak ďalej, niekto to vložil. Pripomínam, 1.1.2006, kto bol ministrom spravodlivosti v tej dobe? Myslíš? Nie, pán Daniel Lipšic. Len tak mimochodom, hej? Len tak mimochodom. To mi napadlo. Dá sa hovoriť, že na základe týchto zmien môžeme hovoriť, že sme právny štát? Ja si nedovolím teda tvrdiť, či sme právny štát, či nie sme teda právny štát. V zásade sme teda právny štát, ale sú určité chyby, ktoré tú právnosť tohto štátu trošku teda napadajú alebo znehodnocujú, ale riešenie je jednoduché, stačí teda to upraviť nejakým spôsobom, pokiaľ je politická vôľa, pokiaľ sú legislatívne návrhy, no závisí to od ľudí, akých si zvolíme, akí sú tam, ako sa do veci rozumejú, či majú záujem sa s tým zaoberať a dá sa, lebo keď už nič iné, tak ten zákaz reformácie NPS, to je niečo nepekné. Mm-hmm. Keď už teda nič teda iné, lebo to je aj v rozpore so zásadami rímskeho práva. Aj s ústavou. Tak dohodu a vinia treste, tak teda rozhoduje súd. A pokiaľ sa týka toho laického prvku, nech už to nazývame porota, prisediaci sudca z ľudu, patrí podľa mňa pri rozhodovaní o určitých trestných činoch, prečinoch, zločinoch, alebo obzvlášť závažných teda činoch, patrí tam, závisí od toho, aby výber bol kvalifikovaný, aby výber bol taký, aby tam nesedeli len ako múmie, ale aby veci pomohli. Ja v svojej životnej praxi ako sudcu trestného úseku som v skutočnosti mal prisediacich takých, a dokonca som si ich aj vyberal, že vo veci vždy dokázali rozumným a laickým spôsobom pomôcť. A pokiaľ sa týka iných sudcov, k tomu sa asi nie som kompetentný sa vyjadrovať. To je môj názor. Pán Radačovský si oddychne. Judit, tvoj teda pohľad na to? Môj pohľad na to je to, že je to určite forma alebo respektíve určitý prvok nezávislosti v tom našom súdnom systéme a rušenie akéhokoľvek prvku nezávislosti len by podškrtlo to, čo tu pán doktor načrtol, že už by to nemusel byť materiálny právny štát, ale skôr len ten formálny. A formálneho právneho štátu sme sa vzdali norimberskými procesmi, kde boli súdení nacisti, pretože nacistické Nemecko bolo odsúdené hlavne kvôli formálnemu právnemu štátu. To bolo úplne jedno, že čo je v tých zákonoch. Hlavná vec, že to splňalo formu. No toto, od tohto sa upustilo a práve, že musíme byť materiálnym právnym štátom. Druhá vec, čo ma na tom zaráža, ja veľmi dúfam, že prísediaci nemajú byť zrušení z toho dôvodu, lebo na nich nemáme peniaze. Pretože to, čo produkuje ministerstvo spravodlivosti, to je nonsens. My máme občiansky zákonník z roku 1964. To, že prešiel veľkými novelami, bolo tam pár veľkých noviel a v kuse sa to len novelizuje, ale hlavná vec, že máme nový trestný zákon, nový trestný poriadok. Vedeli sme sa dohodnúť aj na zákone o trestnej zodpovednosti právnických osôb, už aj to máme, ale občiansky zákonník ešte nemáme. Ja neviem, tuším, 3-4 mesiace dozadu som sa velice smiala na tom, ako ministerstvo spravodlivosti a pán Gál tvrdili, že bude veľká novela občianskeho zákonníka. No, tak ja som mu odpísala na ten jeho status, že ja už by som rada čítala, že už je a nie, že bude. Zrazu jeho ministerstvo napíše, no tá novela nie, radšej pripravíme nový. Treba sa spýtať pána Gála, koľko expertov už bolo, aby pripravili nový občiansky zákonník. Lebo už boli. Už bol spísaný, boli tam fakt špičky slovenského práva. Nie, prišla nová garnitúra, to sa celé zmietlo zo stola, dala sa nová rada a nový občiansky zákonník. Všetci sa smejeme Čechom, že aké veci tam majú v novom občianskom zákonníku.
Skúste sa zamyslieť nad tým, že oni to už majú v novom občianskom zákonníku. My fičíme ešte stále na tom z roku 1964. To je hanba. Hanba každého jedného ministra spravodlivosti. Na pána Lipšica, aj pán doktor Harabin do toho spadá, spadá do toho aj pani Žitňanská a spadá aj pán Gál, pretože toto im vyčítam. Druhá vec je, že čo sa týka občianskeho zákonníka, keď si tam pozrieš formuláciu blízkej osoby, tak to je najkrajšie vyjadrenie lásky, aké existuje. Právnické hantírke? Nie, nie, vôbec vo všeobecnosti, pretože za blízku osobu sa považuje osoba, ktorá by, že jej újmu by si považoval za svoju vlastnú. Cítil ako vlastnú. Tak. To je najkrajšie vyjadrenie lásky. Tak nebudeme to rušiť, toto tam zakomponujeme. A paradoxne je to v občianskom zákonníku, ale jednoducho treba si uvedomiť, že my ešte stále nemáme nový občiansky zákonník, ktorý by normálne spĺňal predpoklady materiálneho právneho štátu v 21. storočí. Ale my tu ideme rušiť prísediacich, alebo respektíve obmedzovať ich určitým spôsobom len preto, lebo čo? Čo chce pán minister Gál ukázať? Čo on urobil? Že niečo urobil. Ale čo? Aďo, ja sa ťa pýtam. Bude novela? No nebude novela, lebo už sme sa zhodli na tom, že má byť nový. Teraz 2020 budú nové voľby do a parlamentu. A pôjde kolečko na novo. Toto je neuver. Ale za to vyzbieralo sa 76,000 podpisov na zrušenie amnestii. Lebo to bolo veľmi dôležité. To traumatizovalo spoločnosť. Ja neviem, ja už ako. Ja som bol na pokraji depresie, ale to ma vyliečilo, keď sa to zrušilo. Naozaj, ja som bol nešťastný z toho. Mimochodom, len tak pred dvomi rokmi sa rušili. Čo sa podniklo v únose Michala Kováča mladšieho a vražde Remiáša? Nič. Ticho po piešine. Keď vás tu mám obidvoch, taký nesvár sa nám tu urobil, stal. Hlavne medzi novinármi sa stáva. Že sa dozvedáme niečo a dozvedáme sa informácie, ktoré sú bombastické na titulkoch, že toto a toto je vo vyšetrovacom spise. Dennodenne sme masírovaní hlavne, čo sa týka vraždy Jána Kuciaka a Martiny Kušnírove, ale najnovšie aj únikov zo spisu z Talianska, že nejaké telefonáty prebehli. Ja neviem, ale som laik. Do práva sa rozumiem asi toľko ako Judita do elektrickej rozvodne. Myslím si, že ty viacej. No, ja mám na to len papiere. Zase, ale zase viem to otvoriť. Nemyslím ty viacej z doprava ako ja do elektriky. Ne. No, takže mne to príde tak, lebo like, hej, ale ako môže niekto vynášať zo spisu, kde prebieha určité vyšetrovanie, či už závažného trestného činu, alebo aj iného trestného činu, to je jedno, to vyšetrovanie prebieha. Tí vyšetrovatelia majú určité postupy, ktoré sú veľmi sofistikované, používajú rôzne techniky, ale keď im niekto takto kradne z toho spisu veci, tak jednoducho sa im to vyšetrovanie môže úplne zrútiť. Pripadá vám to normálne, že novinári vynášajú zo spisu? Novinári nevynášajú, tu ťa zastavím, prepáč. No počkaj, ale keď som novinár a vidím, a teda, hej, bože môj, niekto mi dáva takúto informáciu. Neviem, ja by som si ju nechal pre seba, aby som bol v obraze. Ale určite by som ju nezverejnil, lebo viem, že tomu vyšetrovateľovi to môže uškodiť. Ale keď som nadšený hlúpy, tak to samozrejme buchne na titulku. Ale je to v poriadku s právom tu na Slovensku? Lebo mne príde, že nie. My sme mali jednu z ďalších tém, ten príkaz na záznam telekomunikačnej prevádzky, ale ako pozerám na hodinky, tak to nestihneme, ale vlastne by sme to mohli aj spojiť, pretože napríklad... Ja si myslím, že hej. Lebo ten príkaz, to podpisuje buď prokurátor, buď samosudca, alebo predseda senátu. Ale jednoducho, to je o utajení. Vieš si teraz predstaviť, že ja ako prokurátor, lebo áno, prokurátor, prídem toto za... Bol by ešte sudca, teraz už nie, ale prišla by som za pánom doktorom. Tuto mi to, prosím vás, podpíšte. Potrebujeme utajene odpočúvať Adriana Repčoka. A ja ti zároveň mám akože napísať, že Adrian, tuto mi teraz pán sudca podpísal, budeme vás utajene odpočúvať. No podľa teba má to logiku? Keď poviem, že dobre, nikomu to nepoviem, no, dobre. To bude utajené. No áno, no a presne tuto je ten problém. Jednoducho niektoré veci sa v utajení musia robiť teraz. Ale toto neviem, tu myslím si, že dostanem po hlave, lebo ja v trestnom práve nie som doma, ale to sa spýtam.
ak niekto vynáša zo spisu, pričom podotýkam, to si pozrite, si veľmi dobre pozrite, že Kočnerovi obhajcovia povedali, že oni nemajú prístup do spisu, tak koho, kto to vynáša? Ale to som len tak nadhodila, už to jeho meno padlo, že takéto úniky môžu mať vplyv napríklad aj na takú kolúznú väzbu. Pokiaľ ja môžem teda do toho vstúpiť, tak by som nadviazol na to, čo povedal teda pán Adrián, veľmi múdro takto asi začal. Je jedna vec, teda otázka trestného stíhania, je teda otázka, ako určitú vec objasniť, je spoločenský záujem, myslím, každého na tom, aby sa zistili trestné činy, aby sa zistil teda páchateľ, aby bol za to spravodlivý potrestaný. Pán Adrián povedal veľmi vec dobrú. Vôbec môže existovať taký človek, alebo taká osoba môže, alebo vôbec žurnalista, ktorý vie, že tým poškodí veci, že tým teda nabúra a to zverejní. Upýtajme sa teda, prečo teda to urobí. Kvôli popularite, kvôli zaplateniu za článok. No, hovorím vo všeobecnosti, ja si novinárov teda vysoko vážim. Čiže to je prvá vec. Moment. Druhá je vec, ako sa k tomu dostane. Ja ako sudca sa môžem teda vyjadriť, pretože skúsenosti s prípravným konaním majú skôr prokurátori a príslušníci policajného teda zboru. Ja sa môžem skôr vyjadriť v konaniu na súde. V konaní na súde je už iná vec. Tam je teda podaná obžaloba, je vytvorený teda spis. Do tohto spisu má právo nahliadať obžalovaný, obhajca, zúčastnená osoba, poškodený a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Teda táto spis už v konaní na súde je spisom teda verejným, pretože keď do toho má právo nazerať teda každý, no tak je teda verejným. Každé pojednávanie je verejné, čiže každý má právo sa oboznámiť. Existujú áno prípady, kde ide o utajované skutočnosti, hospodárske štátne tajomstvo alebo ochrana maloletých detí, kde tieto verejné teda nie sú. Čiže pokiaľ sa týka konania na súde, tam nie je absolútne teda problém pre nikoho zistiť teda určité veci zo spisu, pretože tie sú prístupné každému. Už dokonca pri ukončení vyšetrovania je oboznámený s výsledkami vyšetrovania. Každý má právo nazerať, fotiť si, prefocovať a tak ďalej. I tu je teda otázka toho prípravného konania a predprípravného konania. Áno, aj v prípravnom konaní, v predprípravnom konaní je tam advokát, je tam obvinený, je tam poškodená strana, je tam zúčastnená teda osoba. Môže prokurátor, pokiaľ rávia, môže vyšetrovateľ alebo prokurátor určité veci do skončenia vyšetrovania teda utajiť, neposkytnúť stranám k nahlednutiu. A teraz je otázka, ako sa to dostalo von. A tak ako, tak kto s tým spisom narábal? Dúfam, že ste týmto nechceli naznačiť, že nejaký obžalovaný alebo obvinený platí niektorých novinárov za to, aby vynášali zo spisu. V živote také niečo nedovolil. Ja považujem teda novinárov za to najpotrebnejšie, najvzácnejšie, najkrajšie, čo potrebuje teda slovenská spoločnosť preto, aby zvíťazil ten, ktorý vo voľbách, aby bola úspešný ten kandidát alebo onen kandidát. Predstavte si, že nebolo šikovných, múdrych, krásnych, dobrých, slušných teda novinárov. No ako by dopadli prezidentské voľby? No to sa už nedozvieme. Ako by sme hodnotili raketové základne? Ako by sme hodnotili dobrých a zlých ľudí, dobrých Slovákov, zlých Slovákov? Ako by sme hodnotili, kto je proeurópsky, kto nie je protieurópsky? No bez novinárov sme stratení. Ja si myslím, že novinári to... Pilier určite demokracie, strážni psi, áno. Len novinári... No nemyslel som to až tak celkom vážne. Ja viem, ale že to bolo ironické. Ťažko povedať, pretože to sú vážne veci. To sú teda vážne veci, ktoré... Viete, ja som v princípe teda za to, aby sa o nikom, pokiaľ nebol právoplatne uznaný vinným a odsúdeným, nehovorili, že sa teda niečoho teda dopustil. Ona situácia v našom štáte je taká, no poviem to na jednoduchom príklade, bez toho, aby som sa chcel zastávať kohokoľvek. Opýtajte sa kohokoľvek, kto uniesol Kovača mladšieho. Alebo zavliekol, lebo únos nie, zavliekol do cudziny. Od malého decka až po filmových kritikov a režisérov vám každý povie, bol to Mečiar s Lexom. Videl už niekto právoplatný rozsudok, že to boli oni? Natočili sme film. No vo filme to bolo... A teraz je teraz... A ja mám ďaleko od... Ja som politikom nebol, mám ďaleko. A teraz si zoberte situáciu, že nakoniec sa to pojednávanie začne, aj po zrušení teda tých amnestií.
No vy si viete predstaviť, aby sudca alebo senát dospel k záveru, čo môže dospieť, že sa títo ľudia nedopustili. Ja neviem, že to by sa snáď musel vysťahovať mimo územia. Pretože niekto celú spoločnosť presvedčil, že to je tak. A tak je to aj pri vražde Jána Kuciaka, kde už všetci, týždeň potom mala Nicholsonová, Remišová, všetci mali vyšetrené a vedeli, teda nemajú dôkazy, ale s najväčšou pravdepodobnosťou vedeli, kde je pravda. Ale viete, naladím tak spoločnosť. Jednoducho, tu ani od nikoho, nikto nič teda nechce, len aby mám tu pred sebou takú maličkú ústavu. Listina základných práv a slobod, Ústava Slovenskej republiky. Rešpektujme ústavu tohto našho Slovenska. Táto ústava hovorí, pokiaľ nebol niekto pravoplatne odsúdený a uznaný vinným, nikto nemá právo o ňom hovoriť, že sa dopustil akéhokoľvek protiprávneho konania. Keby sme toto rešpektovali, si predstavte, ako krásne by sa rozhodovalo na súdoch všade. Prečo to niekto nechce, ak to neviem. My už dopredu vieme, kto spáchal, kedy spáchal, čo urobil, čo neurobil. A týmto tlakom vlastne aj médiá tlačia na sudcov, ktorí potom... Musíte... A na vás bol vystavený tlak, teda tak, ten mediálny. No veď práve preto hovorím, lebo mám skúsenosti. No tak ten mediálny tlak, ono viete, ono to trošku ten mediálny tlak, alebo ten tlak nerobí teda dobrú krv. Ono viete, treba vždycky v civilizovanej demokratickej spoločnosti vždycky nechávam rozhodovať súd o vážnych veciach. Na tento súd by nemal byť vyvíjaný žiaden nátlak, pretože to môže vzbudzovať aj určitú verziu, alebo niečo to môže znamenať o tých, čo tlačia. Pretože vyvíjať nátlak na súd akýmkoľvek teda spôsobom, čo ja viem, aj nejakou manifestáciou, alebo čím, pokiaľ by sa také niečo teda vyskytlo, to evokuje k tomu, že títo ľudia, ktorí takto konajú, nerešpektujú základné ústavné práva, základné teda povinnosti súdu. Súd má vo veci rozhodnúť. Preto je nezávislý súd. On môže rozhodnúť aj zlé. Pretože keby každý súd rozhodol správne, tak by nebol prípustný opravný prostriedok. Pokiaľ som nespokojný s rozhodnutím súdu, no tak podám opravný prostriedok a možno aj mimoriadny opravný teda prostriedok. Jednoducho v civilizovanej demokratickej spoločnosti rozhodnutia súdu sa nekomentujú, ale sa teda rešpektujú. Čiže rozhodoval som teda v rôznych veciach, kde bola aj verejnosť, kde nebola verejnosť, aj teda v tej poslednej kauze. No neviem, ako by človek sa bol správal, keby niekto z ulice mu bol vykrikoval, ako má rozhodnúť. Tak určite, že ja ako skúsený sudca by som teda tomu nepodľahol. Ale určite, nikdy neprinúti skutočného a dobrého sudcu, aby rozhodoval tak, ako si praje. Ulica, prípadne noviny. Tak. A nikdy. Ale obávam sa, že to môže zbudiť takú averziu, že tak počkaj. Hej. Lebo netlač na mňa, lebo... Lebo mi napadlo také, že neboli pod tlakom médií a ďalších politikov aj sudcovia Ústavného súdu v prípade zrušenia Mečiarových amnestií? Ono viete takto. Pokiaľ sa týka sudcov Ústavného súdu, všetka česť, vážim si ich, každého sudcu si teda vážim. Ja osobne by som nikdy nemohol v súčasnosti, si bol takýto návrh, nebudem teda menovať tie od koho, nekandidoval na sudcu Ústavného súdu, a to z jednoduchého dôvodu. Po hearingu alebo vypočutí teda v parlamente by vám niekto musel teda menovať do funkcie sudcu Ústavného súdu. A poviem teda to úprimne, nech mi nikto nenadáva, ja by som vzhľadom na osobné skúsenosti, ktoré ako jediný v tomto štáte mám, nepripustil, aby som bol menovaný do funkcie sudcu Ústavného súdu súčasnou hlavou štátu. Jednoducho, to by som nikdy teda neurobil, ani keby som mal byť bez práce a žrať kocky. Teda, jednoducho, môj názor je, Bože chráň, názor je, že súčasná hlava štátu nemá morálne právo nikoho menovať do funkcie sudcu Ústavného súdu. To je môj teda názor, ale to je môj názor, ničí teda iným. Ale aj napriek tomu, som odbočil teda od témy, u sudcov Ústavného súdu je to trošku iná teda situácia. Musíme teda byť úprimní a povedať si, ako je. Sudcovia všeobecných súdov sú predsa len zo zákona apolitický, predsa len sú a sú teda nezávislí od každého. Tiež to sudcovia Ústavného súdu, a to musíte mi všetci teda dať za pravdu, je to... Má to taký nádych politickej funkcie.
Samozrejme, nie vo všetkých veciach, veď predsa ústavný súd rozhoduje aj o sťažnostiach v občianskoprávnych veciach, aj v trestnoprávnych veciach vtedy. Ale pokiaľ sa rozhoduje hlavne nálezmi o súlade zákona s ústavou a určitých teda veciach, tak je tam teda politikum. Čiže ten nátlak na sudcov ústavného súdu, pokiaľ bude výber taký, aký je, a nebude to výber teda odborný, tak vždycky ten politický nátlak bude. Ale to by som ako si tak nebral celkom za dosť tak vážne, ale Bože chráň sa teda vyvarovať a nesmie, aby náhodou politickému tlaku nepodľahli aj sudcovia všeobecných súdov. Lebo tí skutočnosti nemajú absolútne žiaden dôvod podľahnuť. Sudca je fakt teda nezávislý, nepodlieha nikomu zákonu, vlastnému svedomiu, vlastnému teda presvedčeniu. A nepodlieha predsedovi súdu, ani predsedovi najvyššieho súdu, ako niekoľkokrát teda počítam, ako teda sa dočítam, ani prezidentovi republiky, pokiaľ ho tento men nemenuje. A ja absolútne nechápem vôbec teda dôvod, prečo by sudca všeobecného súdu mal podľahnuť akémukoľvek tlaku. Čo by z toho mal? Ako hovorí pán doktor Harabin, môj priateľ, čo by z toho mal? No tak nič by teda z toho nemal, preto je pre mňa teda nepochopiteľná. Áno, sudca sa môže mýliť pri rozhodovaní, môže mať teda iný právny názor, tento sa dá teda napraviť. A strach, no aký strach? No, tak keď si zase vrátime sa k tej mojej teda veci, aj, tak tom niektorí už ma, ja sa nerad k tomu teda vraciam. No tak dobre, tak dostal som výhražné listy, vyhražali sa mojej rodine, mojej žene, mojim deťom a neviem komu, že nás zlikvidujú, aby som dal tomu anielovi teda pokoja. No tak aký to malo na mňa vplyv? No tak žiadny. No tak trošku sa ma to dotklo. Áno, začalo tam nejaké trestné stíhanie. Ale ako by to, aký by to aj malo vplyv, keby mi niekto teda niečo teda vystrojil? No však to dostane iný súdca. Viete, ako život ide teda ďalej. Zoberte si napríklad tých nešťastných novinárov z toho. Ste spomínali nejakú Todov, či Titotava, či to je? Také nejaké meno, no. Hej. Ona je, keď tu budem spelovať po anglicky, ona je T-O-T-O-H, alebo Todova. Todova? Monika. Neviem, počul som takéto meno. To je ten denník N. Áno. No, ja denník, pokiaľ sa týka teda denníka N, ja som svojho času ho aj čítal, ale viete, ja tým, že som pacifista, som teda mieromilovný človek a mám rád ľudí, vždycky som mal teda rád ľudí, tak pre mňa tento, nech je, on je dobrý deň, tento je taký útočný, taký konfrontačný. On teda delí tých Slovákov na dobrých, na zlých, on všelijaké takéto vie. No a ja jednoducho, keď som to čítal ho niekedy, tak mám strach. Nie fyzický strach o seba, ale ja mám strach z takýchto ľudí. Takže neviem sa k tomu vyjadriť, ani k teda tej pani Todovej, či Todovej, neviem, kto to je, ale tie určité teda konšpirácia a hodnotenie teda určitých teda vecí, áno, im teda patrí, ale sú relevantné, to sú irelevantné veci. O všetkom rozhoduje súd alebo sudca. Viete ako. Na margo toho, Aďo, čo si hovoril, že teda pani Nicholsonová a všetci ostatní mali už týždeň po vražde. Zamestnať na prokuratúre. Tak ja by som veľmi rada citovala pána Kašperu. To treba zistiť, kto pán Kašperu je. Hlupák má vždy jasno. Človek inteligentný neustále hľadá. Týmto by som to uzavrel. Veľmi krátku prestávku si dáme. Bude znieť ruský jazyk, Pelagea, bude igrať, Tipier v našom rádiu. Vysockého ste púšťal, ale existuje, ja som predtým tak zakecol do toho, neviem, čo si poslucháci mysleli. Ja som počúval som teda Nohavicu a mi to hneď evikovalo, preložená teda pieseň Vysockého, že Protokol na milícii, čo tiež spieva teda ten. Hej. No to je krásna pieseň, Protokol na milícii. Tu nemám, ale dáme si Pelageu. Krátka prestávka skutočne, že šup, pretože je tu množstvo mailových otázok a bojím sa, že ani telefonáty nestihneme. Takže si zahráme a o chvíľku sme späť. Pripomínam, že hosťom v štúdiu Juh je dnes pán doktor Miroslav Radačovský, kandidát na europoslanca za ľudovú stranu Naše Slovensko a Judita Lašáková. Ale tu už poznáte, o tej už nebudem hovoriť. Pelagea z dopoludňa na Info. Vedelo sme si už takto nehrali. Zopakujem, že hosťom v štúdiu Juh je pán doktor Miroslav Radačovský, ex-sudca, dobre známy slovenskej verejnosti a kandidát do Europarlamentu a Judita Lašáková. Už súčasť vlastne dopoludňa na Infovojne, spolupracovník dlhodobý. Ideme na otázky.
ktoré prichádzali mailom na adresu ranozavináč.infovojna.sk. A začnem hneď prvou mailovou otázkou. Dobré ráno, chcem sa opýtať. Európska komisia pozastavila účinnosť zákona o osobitnom odvode pre reťazce. A aby ste sa vyjadrili k Eve Antošovej z výboru pre poľnohospodárstvo a životné prostredie, ktorá sa vyjadrila. Som pobúrená, že Európska komisia použila voči suverénnemu štátu takýto nástroj, ktorý bol v Európskej únii využitý len niekoľkokrát, a to ešte proti členským štátom na východe Európskej únie. Som zrozená, že Európska komisia si dovolí ponížiť Národnú radu Slovenskej republiky a pod tlakom lobistov takto zasiahne do národnej legislatívy. Je to neakceptovateľné, že Európska komisia nadnárodným lobistickým skupinám poskytuje informácie mesiac a pol pred členskými štátmi. Je nehorázne, že kráľovskí platení úradníci dávajú takéto informácie nadnárodným reťazcom, ktoré si robia zo slovenských spotrebiteľov a farmárov a potravinárov. Klondajk. No, ak môžem, teda do tohto vstúpim. Čo sa týka Európskej komisie, Európska komisia je vláda Európskej únie. To znamená, že to sú len ministri. Predstavte si ich naozaj ako ministrov. A jednoducho Európska únia, teda Európska komisia má na základe zakladajúcich zmluv právo a povinnosť strážiť, aby sa tie zakladajúce zmluvy a všetko, čo je na ne naviazané, dodržiavalo. To znamená, že ona je strážkyňa zmluv. To, že Slovenská národná rada, áno, že Národná rada príjme určitý návrh alebo nejakú legislatívnu úpravu, ktorá odporuje tomu, čo Európska únia sa uzniesla, tak jednoducho Európska komisia nemohla inak konať. Ona nemohla inak konať, pretože potom tým pádom by, na čo by tam bola. Problém je niekde úplne inde. Úplne inde. Andrej Danko by si mal zistiť, že či ten zákon nie je náhodou diskriminačný, keďže diskriminuje vyslovene určitú špecificky, že sa pozrieš na ten zákon a ty vieš, koho diskriminuje. Toto nemôže byť. Keby to bol býval urobil plošne, tak s tým nikto nemá problém. Lenže buď to zruší Európska komisia, alebo to zruší protimonopolný úrad na Slovensku. To je úplne jedno. Ale ja som len čakala, kedy to Európska komisia sa nejakým spôsobom vyjadri. Nie, toto je v poriadku, čo sa týka európskeho práva. Áno, už som ticho. No, skrátne. Ja by som na to povedal. Tak, ako povedal pani kolegyňa, je to teda v poriadku, pokiaľ sa týka činnosti a práv Európskej komisie a Európskej únie. Ale práve tu je to, čo som povedal ešte do začiatku relácie, že pokiaľ sa do toho Európarlamentu dostanú europoslanci a nezreformujú tú Európsku úniu, to znamená, nepretvorajú z byrokratickej teda mašinérie na spoločenstvo nezávislých štátov. A to je tiež hlavnou úlohou teda europoslancov, tých, ktorí sú tzv. Národní, tak takéto rozhodnutia tu prichádzať budú. Áno, oni budú teda v súlade s európskym právom, ale ja sa pýtam, je to európske právo v súlade so záujmami národných štátov? Je teda v súlade s národnými štátmi, aby nariadenia, smernice, zmluvy európske boli nadriadené teda našim zákonom. To je potrebné zmeniť. Preto som hovoril, buď tá Európska únia sa zmení, reformuje sa, pretože vždycky na základe aj takýchto rozhodnutí, ktoré v konečnom dôsledku mohli byť teda správne, vedie to k tomu, že strácajú národné štáty dôveru v Európsku úniu, budú mať snahu odísť z Európskej únie, budú mať snahu nerešpektovať ju a môže to viesť v konečnom dôsledku k zániku Európskej teda únie a vytvoria sa nezávislé národné teda štáty. Čiže na jednej strane, aby som to povedal tak ľudsky, zoberme to na takom strašnom, na veľmi zlom teda príklade. Niekto sa dopustí trestného činu vraždy. No množstvo ľudí povie, za to by mal byť popravený. Ale nemôže byť za to teda popravený, pretože trest smrti u nás teda neexistuje. Pretože sme viazaní medzinárodnými záväzkami, medzinárodnými teda zmluvami. Čiže ja na túto vec by som sa pozeral z týchto dvoch hľadisk. Áno, toto rozhodnutie bolo vydané tým, že sa rešpektuje právo Európskej únie. To je pravda. Ale na druhej strane ja tvrdím, je treba urobiť to, aby takéto rozhodnutia Európskej únie neboli rešpektované, pokiaľ sú v rozporbe so záujmami nášho štátu. A to je otázka do budúcnosti. Musím dodržiavať platné právne normy, platný zákon, pokiaľ existuje. Ale on je zlý. Ja tvrdím, že v tomto prípade je zlý.
ale ho musíme teda rešpektovať, kým sa to nezmení. A to je úlohou budúcich teda europoslancov, to, čo sa teda tá pani pýta, že v spojení s talianskými poslancami, polskými budúcimi poslancami, francúzskymi, Lepenova, Salvini, ktorí sú označovaní za protisystémových, len aby sa nedostali do europarlamentu. Predstavte si tú kampaň. Viete si predstaviť tú kampaň do eurovolieb? No všetci budú teda útočiť na národne orientované strany, ktoré majú svojich nominantov do europarlamentu. Celá Európa práve kvôli tomu, aby sa mohli prijímať takéto rozhodnutia Európskej únie, ktoré sú v súlade s právom, ale nie sú podľa môjho názoru správne. Čiže to je moja odpoveď. Tam bola odpoveď aj, Tušenie Tenia sa pýtal, že teda trest smrti, že predtým sa zločinci aspoň mali čoho báť, ale pristúpili sme teda k tým právnym normám. Ľubo sa pýta, pozdravím hosti, mal by som otázočku k volebným lístkom a poprosím v krátkosti, je toho veľa. Čo sa deje po voľbách s volebnými lístkami? Musia sa niekde archivovať, alebo sa potom počase skartujú? Archivovať sa archivujú a potom sa počase skartujú. Tak asi nejak. A je, naozaj zamyslite sa, naozaj sa skúste zamyslieť nad tým. Toto nikto iný nezariadil, toto sme si zariadili sami. Voľba prebehla. Kto sa o ten výsledok ako pričinil, treba si pozrieť výsledky. Hotovo. 52% ľudí zostalo doma. Veľmi dobrá otázka, pán Radačovský. Ano. Pevné zdravie vám praje, Jano zo Spiša. Mám otázku. Ako by sa mali teda spojiť národné strany, ako SNS, LSNS, Slovenská ľudová strana, Andrej Hlinka a tak ďalej. Ja osobne by som všetky národné strany vyhnal na Gerlach. Nech sa pozrú na krásnu vlast. Nepustil ich dole, pokiaľ sa nedohodnú a nie si hrať svoj piesoček. Ja sa stotožňujem s pánom, ako sa volá? Jano zo Spiša. Ja sa stotožňujem s pánom Janom zo Spiša, ale ja by som k tomu ešte pridal, lebo vidím, že tento pán má také pragmatické riešenie. No, neviem, či zrealizovateľné, ale pragmatické. Ja by som k tomu pridal ešte tých militantov. Ja by som teda doprial všetkým tým, čo chcú stavať rakety, nakupovať F-16 a zbrojiť do nešťastia, aby odišli, čo ja viem, na púšť v Nevade alebo v Karakume. Tam sa postavili, teda tí štátnici, rozdal by som im zbrane a nech oni si vyriešia konflikt medzi sebou a nech do toho neťahajú slušných teda ľudí. Čiže je to taká asi odpoveď. Ale je to asi teda ťažko teda zrealizovateľné. Ale chápem zmysel a pointu, čo povedal pán Jan. Viem, o čomu teda ide. Žiaľ Bohu. Urobme všetko preto, aby to do budúcnosti raz tak bolo. Ja si myslím, že pán Jan je jeden z tých, ktorý má podľa môjho názoru, pokiaľ dobre rozumiem, on to tiež nemyslel vážne, dobrý názor, vynikajúci názor, tak je možno jeden z tých, čo môže tomu všetkému prispieť. Ja by som bol za, ale ťažko zrealizovať. Ďalší mail. Dobré ráno vám všetkým v štúdiu. Chcel by som sa spýtať, koľkokrát môže Lajčák podať demisiu bez toho, aby ju prezident prijal? Ďakujem. Tak to je. Lajčák podal demisiu, Kiska ju mal okamžite prijať. Áno, aj Fico, aj Pellegrini sa prosili Lajčákovi, každý kvôli inému. Pellegrini sa práve Fica bál, aby Fico nechcel Tú funkciu. Zas na druhej strane Fico urobil veľmi, veľmi, veľmi veľa chýb. Keby tie chyby neurobil, tak by ešte bol tam, kde je teraz Pellegrini. Ficovi chýbala jedna jediná vec na to, aby dosiahol to, čo mohol. A to je jeho Fico. Mm-hmm. A nech si to vyloží, ja ako chce. Podľa tejto otázky zistujem, že poslúchači, teda informovaní, sú čím ďalej tým teda viacej, ale sú teda erudovanejší, správne sa pýtajú. Oni dokonca aj vedia teda odpoveď, oni sa takto pýtajú. Áno, tam bol taký smajlík nahodený. Lebo viete, tak všetci vieme, že demisiu, keď podám, že sa nedá zobrať späť, no tak ale sa to udialo. No, čo vám na to poviem? To by som... Zlyhala hlava štátu. Pardon, ja som to povedala na mikrofón. No. Jej, no hanby sa. Je to tak, je to otázka na mieste, je to relevantná otázka, správna otázka. Poučme sa do budúcnosti. Aha, Eva píše, to som fakt sklamaná z vyjadrenia pani Judity a pána Radačovského, že istanbulský dohovor treba posunúť na rozhodnutie ústavného súdu. To je také pohodlné stanovisko, predsa sme už dlho v EU a 30 rokov po spadnutí u opony a musia platiť nejaké zákony o príjmaní medzinárodných dohovorov. Buď ich musí odsúhlasiť parlament, alebo nie. Nemáme predsa prezidentský systém. Ale no, pani máme, asi máme, poprvé máme prezidiálny parlamentarizmus. By som sa veľmi rada k tomu vyjadrila. My nemáme parlamentnú formu vlády.
Tá je vo Veľkej Británii v jej najčistejšej forme, čiže my máme prezidiálny parlamentarizmus, to je prvá vec. Druhá vec, každú jednu zmluvu medzinárodnú môže skúmať ústavný súd pred tým, než ju Národná rada ratifikuje, lebo na ústavnom súde sedia právnici, ale v Národnej rade sedia od upratovačiek počnúc cez kaderníkov, ekonómov, všetci, ale nepoznajú alebo respektíve nemôžu vidieť tie právne kľúčky. A preto tu máme ústavný súd. Prečo by sme ho nevyužili? No počkať, my ho nemáme. Čo sa týka toho, že či máme istanbulský dohovor prijať alebo nie, ja by som veľmi rada pripomenula, že boli hlavne na Slovensku proti tomu familiaristi, pretože my nechceme túto norský systém, to, čo je v Norsku. A Rada Európskej únie, ktorej toto je dohovorom, pretože pokiaľ ja viem, tak Istanbul nepatrí do Európskej únie. To znamená, že Rada Európy, tam sú úplne iné mechanizmy. Môžeme si to niekedy rozobrať, ale toto nie je teraz momentálne relácia na to. Takže tam vôbec. Ja tu nebudem plieť z Bosporus, ja tu nebudem plieť stanovisko 294, ale jednoducho toto mohlo a malo ísť takto. Dobre, pokiaľ sa týka teda posluchačky, ktorá je z toho sklamaná, tak je potrebné teda vyjadrenia pani kolegyne, s ktorým si ja som stotožnil. Bráte da v dvoch smeroch. Hlasnejšie, pán Radačovský. Bráte da v dvoch smeroch. Dajte ten mužný hlas do národa. Ja osobne, a myslím si, že nie len ja, ale množstvo ľudí je zásadne proti tomu, aby to platil a bol účinný istanbulský teda dohovor. Istanbulský dohovor je niečo, čo nepatrí na Slovensko. Amen. Amen. To je fakt. Je potrebné urobiť všetko preto, aby tu nebol. My sme sa len rozprávali po právnej stránke, ako sa to dá právne teda odstraniť. Čiže ešte raz, otázka genderizmu, otázka rodovej rovnosti tu nepatrí. My sme štát založený na kresťanských princípoch, ale musíme odborne, tak ako povedala kolegyňa, dospieť k tomu, aby sme ho raz a navždy odmietli. A preto, keď sa bavíme o tom, ako odborne ho odmietnúť, tak sa bavíme o odbornosti, pretože kričať, vykrikovať, nechcem ho, ale právne ho neviem odstrániť, k čomu by to viedlo? Znovu teda opakujem, slušným, inteligentným, rozumným, právnym spôsobom odmietnúť istanbulský dohovor. To bolo zmysel našej odpovede. Raste sa pýta, dobré ráno do štúdia, väčšinu zodpoviem ja. Ako sa volá politická strana slušného pána Kisku? No ešte sa nejako nevolá, lebo to oznámil, lebo on je nadstranícky, ako nám bol oznámil, on je na, až po ukončení mandátu oznámil názov strany, on je nadstranícky, ale v úvode toho príhovoru vyhrali sme voľby. O ktorom Kiskovi je reč? Áno, o Anielovi, nie je to jeho menovec. Ak náhodou ide o aktuálneho prezidenta, tak by bolo dobre prehodnotiť a zmeniť význam slova slušný a čo potom s ľuďmi, ktorí podľa ešte súčasného slova slušný naozaj slušný sú, podľa Kiskovho významu budú zaradení kam? No to my všetci nevieme, lebo to je to, čo som hovorila. Fašisti! Dobre. Boj dobrá a zlá, to sme mali 5-6 rokov, keď nám to rozprávali v rozprávkach, aby sme sa naučili, čo to znamená. Ale nie rozdeľovať národ. A ja si od Čaputovej, a teraz vám môžete ukameňovať, naozaj sľubujem to, že urobí to, čo hovorila, že bude mostom. No na ten most som zvedavá. Šancu jej dávam. Pretože ak to pokazí, pokazí to každej jednej žene. Karakuš bol, tuto je v maili, my sme ho spomínali. Čo to? Most je hit. Hej, vieš, Maďarovol tak povie. Áno. Áno. Ak poznáte sudcu Karakuša, ak nie, skutočný príbeh je v príhole. Máte dojem, že vo vedení Európskej únie sú jeho žiaci nasledovníci? Hoci je sudca Karakuš fiktívna orientálna postava a dôležitá otázka, akým spôsobom sa dajú zrušiť nevhodné nariadenia a smernice Európskej únie? Už niekoľkokrát sme to preberali. Existuje cesta, dá sa to jednoducho, ale to ani nemusí byť prijaté. Náš parlament mohol zasiahnuť už pred prijatím. Náš vlastný, Národná rada Slovenskej republiky. Mm-hmm. Dobre, ideme k ďalšej otázke a to sa bude týkať skôr pána Radačovského. Dve otázky má Matúš z Prešova. Ak Veľká Británia odíde z Európskej únie bez dohody, má Slovenská republika možnosť vyrokovať s Britániou samostatné podmienky pre voľný pohyb tovaru, služieb, osôb a kapitálu, alebo je viazaná na diktát z Bruselu? Nie, je Slovenská republika ako samostatný subjekt medzinárodného teda práva vo vzťahu k nie európskemu, nečlenskému štátu môže rokovať na základe bilaterálnych teda vzťahov
nikto jej v tom teda nemôže zabrániť. Ba dokonca nikto nemôže zabrániť, môže sankcionovať národnému štátu, aby rokoval s inými štátmi. Pokiaľ tieto zmluvy, ktoré vyrokuje dohody, nie sú v rozpore, žiaľ Bohu, s európskym právom, ale pokiaľ sa týka Veľkej Británie, ktorá keď teda odíde, tak môže rokovať tak, ako s každou inou teda krajinou mimo Európskej únie. Ono je, pokiaľ sa týka toho Brexitu, tej Veľkej Británie, aby som k tomu teda doplnil takúto jednu teda vec, prečo je okolo taký velikánsky humbug. Áno. Môj názor zase opätovne. Tu je také nebezpečenstvo jedné, že pokiaľ odíde, nevieme, či ešte odíde teda tá Veľká Británia, že čo by nastalo, že v prípade, že by táto Európska, keď tá Veľká Británia skutočne odišla, to je bez dohody alebo s dohodou, a zrazu po 3-4 rokoch by sme zistili, že prosperuje viac, ako bola v Európskej únii. Ja si myslím, že toho sa najviac niekto teda bojí. Či by to nebolo príkladom aj pre ostatné teda krajiny. krajiny. A veľký britský teda národ, ja si nemyslím, že by... No lebo keď si takto zoberieme, štáty mimo Európskej únie prosperujú lepšie ako štáty Európskej únie, Švajčiarsko, Norsko a neviem teda kto. Ale to je len taká poznámka. Na okraj. A druhá otázka, môže Británia po odchode z Európskej únie znova požiadať o vstup do EÚ? Teda môžeme očakávať podobnú show len v opačnom garde? Áno, môže. Samozrejme, že môže ako suverénny štát, môže o to požiadať, a tým, že ona odíde, sa musí na ňu prihliadať, ako keby teda nikdy nebola. Ale už som videla kolovať také niečo, že viete, čo znamená slovo Brexit? Neustále sa lúčiť a nikdy neodchádzať. Tak ja som si rozprával, pretože nie som teda ekonóm, tak som si určite veci teda dal vysvetliť, pretože chcem sa rozumieť aj do ekonomických teda otázok, a nebudem ho teda menovať, jen taký renomovaný ekonóm teda sa vyjadril, že neviem, tak aspoň sa takto vyjadril, že Veľká Británia neodíde z Európskej únie. Uvidíme, necháme sa prekvapiť. Jaroslav píše, že žije v Británii a práve mu prišlo, že bol vybraný ako sudca z ľudu a má sa zaregistrovať, že nerešpektovanie je ocenené pokutou 5000 libier. Neviem, ten pán žije teda vo Veľkej Británii. Asi zrejme tam. Ale ja si myslím, že tam sa niečo mýli. Nemohol byť menovaný do funkcie sudcu z ľudu, pretože inštitút sudcu z ľudu neexistuje. Teda len aby to nebolo v Británii. Ale tak vo Veľkej Británii, tak ja si myslím, že pokiaľ by sme zatelefonovali Mayovej, alebo ja neviem teda komu, alebo nejakým... Teresa, hello, radio Infovojna. Neviem, pokiaľ to vo Veľkej Británii sa neviem teda vyjadriť, neviem, či tam nie je podmienka, lebo u nás je podmienka občan Slovenskej republiky, vek 30 rokov, sľub, tak pokiaľ je občanom Veľkej Británie, tak asi tam bol menovaný. Ale asi na Slovensku ako za sudcu zvyknutú nie, lebo taký inštitút neexistuje. Dobré ráno, pán Radačovský. Mali by ste kandidovať za ústavného sudcu, lebo ako sa hovorí, najprv si pozametaj pred vlastným prahom, a to je pravda. Kým sa neurobí poriadok doma v Europarlamente, budú zvolení naši poslanci v aktuálnej situácii a v sile 13-14 nejednotní a budú sa vybíjať liberálne názory s konzervatívnymi, tak ako aj doma. Čiže dokážeme najprv doma presvedčiť väčšinu voličov, aby pochopili, čo je vlast, čo je hrdosť na vlast a svojich otcov a materí. Mám obavy, že hlas pána Radačovského v novom zložení Europarlamentu zanikne. Peter z Martina. Pokiaľ sa týka toho, že by som mal byť teda na ústavnom súde, tak by som si dovolil pripomenúť takto. Kto chce byť sudcom ústavného súdu, sa nepodáva prihláška, ani sa nezúčastňuje výberového konania. Niekto ho tam musí teda doporučiť, alebo nominovať. Alebo kandidovať o tom. Pokiaľ sa týka činnosti v Európskom teda parlamente, tiež sa tam človek teda neprihlási, že chcem byť poslancom Európskeho parlamentu, ale v zmysle zákona o politických stranách niekto ho tam musí teda nominovať. Otázka je taká, že keď vás tam niekto teda nominuje, či máte dôvod teda to odmietnúť. A pokiaľ sa týka toho, že máte teda máte obavu, či niečo v tom Európskom parlamente dokážem, tak ste mi to vybral z úst, keď nikdy som nebol v politike, ale keď ma prvýkrát oslovili teda ľudová strana Naše Slovensko, či by som nezastupoval záujmy Slovenskej republiky v Európskom parlamente, tak moje také vnútorné bolo prvé pre Boha, veď čo ja tam môžem urobiť, veď 750 poslancov, z toho našich tam 13 alebo 14, veď sa budem hanbiť teda pred celým svetom, ale nedokázal som teda to odmietnúť a práve preto som si k tomu teda trošku sadol. Ja som to hovoril teda aj v úvode a dal som si nie množstvo cieľov, dva, alebo snad jeden základný cieľ. Minimálny európsky starobný dôchodok, minimálny
Európsky rodinný prídavok. Som rád, že sa pripájajú k tomu ďalší, teda Európo, teda poslanci. A pokiaľ by sa mi toto podarilo teda docieliť, tak môžem kľudne spávať a byť hrdý na to, že som sa narodil a byť hrdý na to, že som niečo dokázal. Pokiaľ sa mi to nepodarí, veď čo sa udeje, tak po roku, po dvoch, keď zistím, že nie som schopný nič dosiahnuť, no tak pekne sa vzdám tejto funkcie. Ja vám trošku pohľadím, ako tu to píše Juraj. Dobré ráno prajem. Nechcel som po prezidentských voľbách voliť do EU SNS, ale doktor Radačovský dostane môj hlas určite. Ďakujem. A ja ďakujem. Ďalší mail už aj rozklikávam. K Lipšicovi Ľubo píše: Dobrý deň, ja si myslím, že Lipšic mal úlohu previesť právo na americký štýl. Ja sa obávam, že nakoniec to príde tak ďaleko, že skôr či neskôr budú všetci občania umelo obvinení s návrhom dohody o vine a treste a odoberie sa im voličské právo. A prvým dôkazom je PPP väznica. Už sa to chystá väznice. A už sa chystá potichučky sprivatizovanie väzenského systému. Ale Lipšic začal cez citlivú vec autonehody. Ako je možné, že priestupkový zákon hovorí, že pri odvolaní sa udelený trest sa nesmie navýšiť a podľa iného paragrafu o cestnej premávke pokuta sa považuje za úplne zaplatenú, keď obvinený sa neodvolá a zaplatí 2/3 z udelenej pokuty. No, to sú tie medzery v práve, ktoré my máme a jednoducho namiesto toho, aby toto robil pán Gál, tak robí to, že nerobí nič. A vypisuje všelijaké konania na zistenie transparentnosti za 11 miliónov eur z Európskej únie, čo sa natieklo, namiesto toho, aby zvýšil platy. Dobrý deň, píše Marek. Marek píše: Čo sa týka členov Senátu z ľudu, doktor Radačovský má pravdu v tom, že člen Senátu s ekonomickým vzdelaním by bol veľkou pomocou predsedu Senátu, napríklad pri závažnej ekonomickej trestnej činnosti. Žiaľ, v praxi to funguje skôr ojedinele a prísediaci do dokazovania nezasahujú a pri porade Senátu sú absolútne pasívni. Treba povedať úplne na rovinu, že za 5 eur, teda 4,90 za pol dňa stráveného v pojednávacej miestnosti bez náhrady cestovného nepríde takmer nikto okrem dôchodcov robiť prísediaceho. Ak by zamestnávateľ aj zamestnanca na výkon funkcie člena Senátu, nemá zamestnanec nárok na mzdu za čas strávený na súde. Je to teda veľmi nezaujímavá čestná funkcia, v praxi to veľmi škrípe. Veľmi veľkou nevýhodou prísediacich je skutočnosť, že vzhľadom na ich vek dochádza k ich častej fluktuácii. Každá zmena Senátu znamená v praxi začatie konania od začiatku. Z tohto dôvodu sa pojednávajú stále ešte skutky, ktoré sa stali pred 20 rokmi a nedajú sa skončiť. Čo sa týka zásady reformatio in pius, dobre, peus, no, neviem latinsky, spravodlujem sa, anglicky by to je lepšie, pri trestnom rozkaze, je treba dodať to, že trestný rozkaz vydáva samosudca na podklade obsahu vyšetrovacieho spisu. Obžalovaný sa v prípravnom konaní mohol priznať následne po podaní odporu popiera spáchanie skutku. Pri preukázaní viny sa absencii poľahčujúcej okolnosti podľa paragrafu 36 písmeno 1 trestného zákona sa často mení trestná sadzba podľa paragrafu 38 odsek 4, čo samozrejme odôvodňuje použitie inej výmery trestu, ako bola pôvodne v trestnom rozkaze. Zároveň samosudca pri ukladaní trestu na hlavnom pojednávaní posudzuje i osobu obžalovaného, možnosť jeho nápravy, pričom pri tomto posudzovaní má význam aj správanie sa obžalovaného, ktoré z obsahu vyšetrovacieho spisu súd nevidí. Aj toto môže mať vplyv na zmenu výmery trestu, aj to ide hore a dole. Zhodnúť sa môžeme v tom, že neodôvodnené navýšenie výmery trestu oproti trestnému rozkazu nie je v súlade so zmyslom zásady, zase latinsky reformatio in peus. Pozdravujem teda svojho kolegu. Odkiaľ konkrétne? Marek je z Trnavy. No, je to určite teda kolega. Je teda určite teda kolega. Čo iné? No, dá sa z nej len v celom rozsahu teda stotožniť. A pokiaľ sme sa vyjadrovali ohľadom tých prísediacich a sudcov z ľudí, no veď to je to, čo sme povedali na začiatku. Sú prínosom, pokiaľ by ich výber bol kvalifikovaný, pokiaľ by boli ohodnotení. Čiže som veľmi rád, že tento teda poslucháč sa stotožnil v celom rozsahu s tým, čo sme teda rozprávali. Čo viacej teda povedať. Určite je to kolega sudca, alebo je to kolega advokát, alebo teda bývalý. Pozdravujem ho. Možno, že je to dokonca aj predseda okresného súdu v Trnave. Tiež teda pozdravujem. Je to tak, ako to hovorí. Toto je veľmi dlhý mail, ako litánie, nemôžem čítať, na to nemáme čas. Ja by som rád, ale aj toto je dlhý mail, ale
Mária, no kým nájdeš nejaký... Dobrý deň, počúvam vysielanie, srdečne pozdravujem pána Radačovského. Je to super človek, ktorý sa nebal postaviť verejne proti zlu. Vaše vysielanie sa mi páči, ale je tu jeden nedostatok a to je... Slovensko je manipulované politicky od roku 90, kedy bola obnovená slobodomorárska loža v Bratislave Tolerancia. Pán doktor Traubner, Košice Tolerant a tak ďalej, konferencia v hoteli Benebrit a tak ďalej, a tak... Nebudem to čítať celé. Sme manipulovaní? Na Slovensku od roku 90. Manipulovaný je len ten, čo sa manipulovať dá. Pokiaľ je teda niekto manipulovaný, je manipulovaný. Je to slobodná vôľa, každý, kto podlieha manipulácii, buď sa manipulovať dá, alebo sa nedá. Hrdý Slovák, proslovanský, orientovaný človek sa nikým, okrem vlastného národa, manipulovať nedá. Čiže manipulácii zabraníme len tak, že sa sami manipulovať nedáme. Niečo to stojí, ste protisystémovi, môžete byť potom rovno označovaní aj za fašistu, ale opätovne pozri sa na dlaň, človeče, máš tam M-ko, memento mori, pamätaj na smrť. Proti prúdu právu len zdravé rydy. S prúdom právu len choré, alebo tie, ktoré nie sú schopné plávať. Čiže patríme medzi tých nemanipulovaných a s tými manipulovanými. To sa nechá so sebou kývať, s tým sa bude kývať stále, dá sa povedať. Otázky, dve od Lenky. Dnešná téma sa týka výhradne prísediacich v trestnom konaní. Som staršia generácia, ktorá ešte pamätá napríklad účasť prísediacich v pracovnoprávnych sporoch a dodnes mi je ľúto za ich zrušením práve v tejto oblasti. Aký má pán doktor Radačovský názor na prísediacich v civilnom procese? Tak ako som povedal už na začiatku, posluchačka asi nepočúvala, ja si pamätám veľmi dobre na prísediacich. Veľa prísediacich sedelo teda v mojom senáte alebo kolegovom senáte. Ja s nimi zlé skúsenosti som nikdy nemal, ani nemám. Pokiaľ sa vyskytol niektorý teda prísediaci, ktorý to bral laxne, nebol ochotný sa podieľať, tak samozrejme nebol predvolaný alebo zavolaný alebo upovedomený na ďalšom pojednávaní. Pokiaľ sa týka pracovnoprávnych sporov, ja si ešte pamätám, prísediacich pracovnoprávnych sporov. Pre mňa osobne, hovorím za seba, pozor, ja nezovšeobecňujem, pre mňa osobne vždy prísediaci, ktorých samozrejme si človek vybral stále, boli vždy prínosom. Nie tým, že my riešili právne a vedeli právne otázky. Boli prínosom, to je pomoc. Predstavte si, že rozhodujete o osude človeka, rozhodujete o vine a treste. Veď rozhodovať o vine a treste znamená rozhodovať o živote človeka. A ste tam sám. Veď potrebujete niekoho, aby aspoň niečo povedal, sa nejakým spôsobom teda vyjadril. Veď je to strašná pomoc. Kto tvrdí opak zo sudcov, nech tvrdí, ja to nikomu neberiem. Hovorím sám za seba. Pokiaľ sa týka pracovnoprávnych sporov, rozhodujete o skončení pracovného, platnom, neplatnom skončení pracovného poveru, o náhrade mzdy, o nevyplatenej mzde, rozhodujete o, teda, o množstvo teda vecí, o úrazoch vyplývajúcich z pracovného procesu. Veď je dobré mať niekoho vedľa seba pri uvažovaní, pri rozmýšľaní. Ja tvrdím, sú potrební, sú nevyhnutní. A keď už sa teda už bavíme o tých nešťastných cudzích štátoch, veď podľa názoru niektorých teda ľudí je Amerika vzor teda demokracie, Veľká Británia je vzor demokracie. Veď tam sú celé poroty lajkov. Tak nešpekulujme nad týmto. Znovu opakujem. Ja som už ex-sudca. Ja tvrdím, sú potrební, sú nutní, sú pomocou a hlavne pomocou pre tých, ktorí si neobosobujú právo. Sám o všetkom rozhodnem. Mne je cudzí autoratívny prístup rozhodovania. Ja nehovorím, že títo prísediaci budú hovoriť o práve, že budú riešiť právne normy, legislatívne. Jednoducho, aj keď kopete studňu, tak je pomocou, keď tam niekto teda stojí a aspoň na vás pozera. A možno, že vám pozera. Aj to je teda pomocou. Áno, no, môže sa stať, že vás zasype a ako prvý bude utekať. Je to tak, ale zavolá. Pozri. Ešte nadväzujúca, pomoc, nie? No, nadväzujúca otázka na novinárov. Aký má názor pán doktor na výrazný rozdiel medzi odškodnením žijúcich osôb poškodených tlačovým deliktom, ako sú politici, verejne exponované osoby, a odškodnenie zásahu do tých istých osobnostných a základného na ochranu súkromia rodinného života práv u pozostalých po obetiach dopravných nehôd alebo trestných činov? Pokiaľ sa týka obeti trestných činov, tak to upravuje teda zákon číslo 514/2003, ktorý nahradil zákon číslo 58 z roku 1969. To ide o zákon, ktorý hovorí o zodpovednosti za škodu spôsobenú pri výkone verejnej moci a zmene niektorých teda zákonov. Do prijatia zákona z roku 2003 platil zákon 58 roku 69, ktorý neuznával teda nemajetkovú újmu. Teraz je upravená aj nemajetková újma.
nemajetková újma. Takéhoto odškodnenia je potrebné domáhať sa u orgánu, ktorý takéto poškodenie, újmu, majetkovú, nemajetkovú spôsobil. Najprv ju treba predbežne teda prejednať, lehota na uplatnenie je teda 3 roky. Ja viem, čo sa pýta teda. Viem, čo sa chce pýtať, že aký je rozdiel. No žiaden rozdiel nie je. Nie je rozdiel, či ide o politika, či ide o obyčajného. Všetci sme si pred zákonom teda rovní. Ale pokiaľ sa týka tej nemajetkovej újmy, tak sa skúma rozsah tohto teda zásahu. A je dosť teda diskutabilné, o aký rozsah ide. No keď niekto zverejní v tlači v celosvetovom alebo v celoslovenskom publikovaní, že ste čo ja viem, čo urobil alebo neurobil, no tak má to väčší teda spoločenský teda zásah. Ale ja som zásadne, a tak som aj vždycky rozhodoval, že som nerozlišoval. Či bol nie v súlade so zákonom vo väzbe jednoduchý občan a nakoniec bol oslobodený a mal nárok na tzv. Odškodne, alebo či to bol politik, alebo či to bol teda niekto iný. Ja viem, že sú teda tendencie, dokonca aj právna prax teda hovorí, že určitým spôsobom je viac teda dotknutý politik, pretože je predsa osobou verejnou činnou. Ja tvrdím, že to tak nie je, ale moje tvrdenie už ani nie je tak podstatné, pretože ja už sudcom nie som, môžem akurát vyjadriť teda svoj názor. To je všetko. Ja by som ešte k tomu chcela, ono totiž to tieto, lebo dá sa to riešiť aj takto, ale dalo by sa to riešiť cez občiansky zákonník, čo sa týka tých civilných žalôb, hej, ale to je na ďalšiu reláciu, takže neviem, ako konkrétne dopadnem. Vec. Áno, my sa ešte s pánom doktorom Radačovským po relácii ešte porozprávame a teda uvidíme. Dobre? Ešte by som myslím, že tam bola spomenuté, že odškodňovanie za smrť spôsobenú teda pri dopravnej nehode, tak tam je trošku taká zvláštnosť toho nášho občianskeho teda práva, že napríklad v zmysle českého občianskeho teda zákonníka právo na nemajetkovú újmu majú aj pozostali po dopravnej nehode. Dokonca je to tam tak naširoko teda upravené, že dokonca právo na nemajetkovú újmu majú aj príbuzní, aj osoby blízke, to znamená príbuzní v pokolení, priamom osvojiteľ, osvojenec, družka, osoba, ktorú újmu pociťuje ako vlastnú, má právo na nemajetkovú újmu. U nás zatiaľ to už boli aj pokusy na ústavnom súde, teda tak celkom teda nie je. No, má to chybu u nás. Zákon o povinnom zmluvnom poistení rozlišuje škodu na majetkovú, nemajetkovú. Podľa mňa škoda je vždycky teda škoda. Mala by tam byť aj nemajetková újma. Ale to sú tak, tu by trebalo vedieť teda konkrétnu vec, konkrétny problém, ktorým má ten, ktorý občan, fyzická osoba. Ale vždycky sa to dá vyriešiť tak, aby to nebolo na újmu teda občanovi, pokiaľ sa oprie o šikovných právnikov, šikovných advokátov a pokiaľ narazí na zákonného a spravodlivého sudcu, akým je väčšina sudcov na území slávnej Slovenskej republiky. Ja sa ospravedlňujem ešte raz všetkým poslucháčom, ktorí sa chceli dotelefonovať. Tých mailov naozaj prišlo veľmi veľa. Chcel som sa vyhnúť určitému naťahovaniu. A aj tých mailov, ktoré prišli, ani tie nestihneme. Čiže do budúcnosti pána Radačovského poprosíme, aby prišiel znova. A môžeme aj 3 hodiny nehať pustený telefon. Dobré ráno do štúdia. Veľmi ma teší, že počujem hlas pána Radačovského, píše Mária z Košíc. A zároveň, že naďalej ostáva na kandidátke do EU parlamentu. Určite hlas môj a celej mojej rodiny má. A som rada, že nepodľahol danej situácii po voľbách, pretože nie SNS ho potrebuje, ale my ľudia národne zmýšľajúci. Chcem sa ho ale opýtať, ako je to s tým zrušením ľudovej strany naše Slovensko. Majú na to právo, keď túto stranu volilo vyše 200 000 ľudí. Nie ľudia majú o tom rozhodnúť. Zdá sa mi to postavené na hlavu, to by museli anulovať všetky zákony, pri ktorých SNS hlasovalo. Nie je to protiústavné? Mária sa teda pýta. No viete, takto, ja som publikoval na svojej facebookovej stránke niečo ohľadom, taký svoj názor ohľadom rozpustenia politickej strany. Pozor, a to by som si dovolil teda upriamiť pozornosť aj prípadne napríklad toho denníka F, či aký to je? N? F? N. Ale volajme ho F. Alebo ako denníka N, ktorý teda hovorí, sa zaoberá s tým, že ja sa zaoberám možným rozpustením alebo sporom rozpustenia ľudovej strany naše Slovensko, tak to je teda strašný omyl. Ja v tomto svojom príspevku doslovne hovorím akejkoľvek politickej strany, pokiaľ si teda to niekto teda prečíta. Ale v konečnom dôsledku rozhodne o tom správne kolegium Najvyššieho súdu Slovenskej teda republiky a ja do toho teda zasahovať že žiadnych okolností teda nechcem, aby som poprosil aj každého, aby súdcom do toho nezasahoval. Berme spravodlivé zákonné rozhodnutie teda súdu. Ale len tak na okraj by som si dovolil svoj názor na danú teda vec vyjadriť tak okrajovo, stručne, aby
teda okrajovo stručne, aby to papierov, keby ste nevnášalo. Videli, koľko majú pred sebou. Áno, tak lebo musíte... Toto prečí len Katarína B. A je to teda môj teda názor na danú vec. Zmyslom rozpustenia akékoľvek politickej strany alebo hnutia, a teda nie len ľudovej strany naše Slovensko, je vo všeobecnej podstate konštatované, že koná takáto strana koná protiústavne. To je dôvodom na rozpustenie akejkoľvek politickej strany. Ústava je základný zákon štátu. Kto teda koná protiústavne, a to preložíme, tak koná teda nezákonne. Kedy sa stáva ten, ktorý politický subjekt protiústavným, teda nezákonným? Výrokom súdu o rozpustení? No asi nie. Výrok o rozpustení tej, ktorej politickej strany je len následkom jej protiústavného, teda nezákonného konania alebo činnosti. Teda najprv musí strana akákoľvek protiústavne konať, musí byť teda protiústavnou, teda nezákonom, a až potom je možné ju rozpustiť s konštatovaním, že jej program stanovy a činnosť je v rozpore s ústavou a tak ďalej. Nemožno teda predsa konštatovať, že od 9.4.2013 sa rozpustí politická parlamentná strana a že od tohto momentu sa do budúcnosti stáva stranou protiústavnou, teda nezákonnou. Keď rozpustením už budúcnosť nemá, lebo zanikla, teda nezákonnosť sa musí posudzovať retroaktívne. To, čo teda konala. No, povedzme si to teda na takom jednoduchom teda príklade, napríklad na príklade civilného práva. Osoba, ktorá nemá spôsobilosť na právne úkony, pouzatvára v roku 2015 niekoľko zmluv ohľadom predaja bytu, ohľadom predaja nehnuteľnosti, ohľadom predaja auta. Ona nebola spôsobila na konanie, teda bola nezákonná. Dnes, keď sa o tom rozhodne, že konala proti zákone, tak čo, tie zmluvy budú do budúcnosti platiť? No nie. Veď sa teda musia zrušiť. Zoberme si z obchodnom práve. Za obchodnú spoločnosť koná konateľ, ktorý je zapísaný v obchodnom registri. A koná niekto za túto spoločnosť, ktorý nemá spôsobilosť teda konať. No tak príde sa na to o 2 roky, tak my teda povieme, že tie predchádzajúce konania boli v poriadku. Protiústavný, teda nezákonný, je taký politický subjekt, ktorý nemá spôsobilosť mať práva a povinnosti a nemá spôsobilosť konať pri akýchkoľvek právnych úkonoch, pretože jeho právne úkony sú neplatné. Schvaľovanie zákonov, ústavné konania a tak ďalej sú teda neplatné. To je môj teda právny názor, za ktorým si teda stojím. Ale to neznamená, že nemôže dospieť Senát správny k rozpusteniu. Ale aké to môže mať teda následky? No, môže mať také následky, že niekto do budúcnosti môže teda tvrdiť, ale všetci právne úkony, ktoré urobila táto protiústavná strana, sú absolútne teda neplatné. To je teda zmysel toho, pri ktorom by mali sudcovia tiež aj uvažovať, alebo teda neuvažovať o možnom rozpustení alebo nerozpustení. V konečnom dôsledku rozpustiť teda politickú stranu, to by bol teda precedens parlamentnej demokracii, nevydané, to sa snad ešte nikdy teda nestalo. Nikdy sa nestalo, ale tým ja nechcem obhajovať ľudovú stranu naše Slovensko. Ja hovorím o každej politickej strane. Je parlamentná politická strana volená teda občanmi. Áno, pán prokurátor môže podať žalobu na rozpustenie každej politickej strany. Ale súd musí zistiť, či sú na to dôvody alebo nie. A pokiaľ hovoríte o vôli občanov, aj tieto skutočnosti by súd mal brať teda do úvahy. Ale žiaľ Bohu, občan nerozhoduje o rozpustení alebo nerozpustení politickej strany. Politická strana sa môže rozpustiť aj sama. Nerozhoduje rozpustení, rozhoduje o tom súd. Tak presne, a pokým tí špeciálni a úžasní právnici, ktorí teda určite sa do toho pustili s vervou, stačilo by spomenúť článok 31 Ústavy Slovenskej republiky, ktorá zaručuje demokratičnosť, materiálnu demokratičnosť právneho štátu, pretože tam je to vyslovene napísané v článku 31. Zákonná úprava všetkých politických práv a slobôd a jej výklad a používanie musia umožňovať a ochraňovať slobodnú súťaž politických síl v demokratickom štáte. Takže poprosím, článok 31. Ústava, najvyšší zákon Slovenskej republiky. Amen. Zotrvajme, bratia a sestry, v tichej modlitbe. Posledný mail. A nie je pravda, pani Judita, že Gál nič nerobí.
Chodí pravidelne na polovačky do Klačna pri Prievidze. Pardon, to som nevedela, hlboko sa ospravedlňujem. Musíme končiť, čas je vysoký, ja sa ospravedlňujem, naozaj tých mailov prišlo veľmi veľa. Snažil som sa povyberať tie otázky, aby sa neopakovali. V tejto chvíli si dovolím tvrdiť, že pán Radačovský tu nie je posledný krát. A že rád príde aj v budúcnosti. Hlavne a budem, po obede. Hej, hlavne po obede. Natočíme dopredu. Natočíme dopredu. Ďakujem vám veľmi pekne za to, že ste prišli do štúdia aj u Juh. Prezentovali sa aj ako osoba, aj ako sudca, aj ako kandidát na poslanca do Európskeho parlamentu, ale aj hlavne ako človek, ktorému záleží na našej, nie krajine, ale na našej domovine a vlasti. Ďakujem pekne. Ja by som sa tešil teda poďakovať za to, že som teda tu pozvaný a poslucháčom by som chcel povedať jednu vec. On je dosť ťažko v takom krátkom čase odpovedať na niektoré konkrétne otázky, právne teda otázky, právne otázky. A za ďalšie, celý život som bol teda zvyknutý, že som bezprostredne priamo face to face, tvárou tvár. Yes. Alebo lícom v lico po rusky teda s niekým teda komunikoval. A ja dosť som teda neistý, pokiaľ nevidím pred sebou teda tú osobu, s ktorou sa dá porozprávať, sadnúť, preskúmať teda tieto veci. Čiže pokiaľ sú niektoré teda odpovede stručné, vyniechané, tak chápte to tak, ako teda to ja. Som rád, že ma počúva niekto a že ma počúvate. A som rád, keď mi niekto verí. Ale aj som rád, aj keď mi niekto neverí. Judita, tebe ďakujem samozrejme tiež za spoluprácu. Želám ti pekný deň. Vidieť a počuť sa budeme, len počuť v útorok, si myslím, sme sa dohodli. Asi, hej. Ale vidieť pravidelné pondelkové relácie v útorok. V útorok, áno. Ale vidieť sa určite budeme v sobotu. Áno. Kde si medzi Prešovom a Košicami na stretnutí s poslucháčmi. Áno. Tak. Ešte jedna informácia, ktorá... Dve informácie tradičné. A to témy večernej informačnej vojny. Aktuálne udalosti. Turecko, komunálne voľby potešili, zarmútili sultána Erdogana. A treťou témou Británia, Európa, demokracia, naša každodenná a manipulovaná. Toto budú rozoberať Norozľubom večer po 20. hodine naživo. Samozrejme, ak nestíhate, tak máme k dispozícii archív. No a zajtra v dopoludní na Infovojne, krátko po 9. pravidelne každé dva týždne Praslav z Preslavy a budeme sa venovať a pokračovať v tej téme, ktorú sme načali minulý, teda pred dvomi týždňami. To je naozaj všetko. Teším sa na stretnutie opäť zajtra. Majte pekný deň a hlavne si užívajte svojich blízkych. Dobre? Budeme sa počuť zajtra. A poslucháč, máme poslucháčov, pán Radačovský, takých, ktorý hneď poslal protokol o milícii, takže tá záverečná skladba bude práve táto. Pekné dobré ráno. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna. Počúvali ste dopoludne na Infovojne s Adrianom. www.infovojna.sk